Ahoj, vážený divák alebo poslucháč. Práve si si pustil Luživčák podcast, za čo ti veľmi srdečne ďakujeme. Ak by si chcel vedieť, ako fungujeme, tak fungujeme práve vďaka podpore od vás. Podporiť nás môžete na patreon.com, najnovšie už aj so špeciálnym obsahom na aplikácii Toldo a ešte samozrejme bajme kofi. Ďakujeme vám veľmi pekne toto by sa mi páčilo, že vlastne, že by nebol stále iba, že aha, toto je super nový človek, aha, toto je supernový človek, ale je to prekladané aj tým, že vlastne je yes, po roku, nám prišiel konečne, má znova čas, kam povedať, čo sa zmenilo v jeho živote, aký vývin, čo naštudoval nové divadlo, novú postavu, oci čo. Okrem okay, uh, Veš čo, ne! <laughs> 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 Ufolog už má so istú druhú epizódu. <laughs> <laughs> so. Ale však starý, to sa ponáhľať. Ale Vieš, koľko je teraz nových odhalení? Vieš, koľko je teraz nových zákonov a legislatívy a odhalovať? Ale si zlič... všimol, že on o tom veľa nevie. On to je naša pravda, on nevedel ani koľko o tom, čo teraz... Radšej tady... je, ešte žiť z pekel a, no, a, a budete ukazovať, a... ukazovať rozmazané šmuhy, kruhy v obily. Musíme áno. nájsť nové ufológa. Ale, ale, ale o, tom, do týchto veciach on veľa nevie. Ako... Pán Karlík je mi svetý. Ináč môžeme už natáčať Frank vlastne. Už sme in, sme in. v epizóde. Pán Karlík je svetý muž, akože hej, <laughs> no, ale... <laughs> Tak a vieme nájsť ufologa nejakého, ktorý bude up to date na moje informácie, čo ja dennodenne vysím na tých serveroch a bude vedieť ešte aj viac najlepšie? Vieme nájsť? Počúvajte, ľudkovia, napíšte nám do komentárov, nie, určite to načítame. napíšte Frankovi súkromnú správu na Instagram. ten Franky na Instagram. zavínač gmail.com A tam chodí niekto na ten mail? No, Franky. Frank? Však čo, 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 maily tam chodia. OK. Tak, <laughs> tak napíšte Frankovi súkromu <laughs> pravdu na loživčak, zavinač, loživčak, internet, .com. Daj tam prosím ťa dobre, naozaj sme, jak to vyzerá. Ale však to nenájdeš niekde nejaký vesmírny... Tak sme našli ľudia pána na Karlíka. Facebooku. Je to vedúci slovenskej ufologickej spoločnosti. The top of the top. <laughs> a došiel sem Ufok, a hovoril, up, dobré veci, hovoril dobré veci. Hovoril dobre veci. Takže ja neviem, to ja bolo... To počul, si to? Počul ale nepočul to. si všetko. No to... My sme natočili 3,5 hodiny. <sík> Epizóda má hodinu 49, tak nájdeš najgryž... no. lebo, lebo to bolo že to bolo super informácie UFO je samozrejme, že vieme, že možno bude, ten rozvel je taký zaujímavý treba sa na to pozrieť, no jedine čo vieme najisto je, že v roku 72 sa stretli zástupcovia piatich raz vo Washingtone a ty šie, čo jedine čo vieme najisto nevieš ak reagovať a nevieš čo robiť Jesus fucking Christ <sík> Ale strašne ho mám rád a veľmi si ho vážim, lebo proste takýchto ľudí, hlavne takýchto ľudí e, nám treba. A v, mo v malom počte. A... Nie, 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 boli všetci takí. A tieto statutia sa, sa ešte odohrávajú? Asi nevieš, že? Ja a neviem. Možno po nejaký samý. Áno, odohrávajú sa, odohrávajú sa. Normálne vravel nám, že, že je taký pán, čo žije na Lazoch niekde a že za ním chodia pravidelne. Tak tam chodíte nahrávať? Ale oni podľa mňa neprudujú, keď tam budeme my. Aj. To nebudú lazy, veš keď tam dojde 500 <laughs> lakov z Bratislavy, raz. tak už je to zrazu periféria mesta, veš, alebo na A Satelit. A sedem raz. <laughs> Taká šiavnica cenová, hej. Z Bratislavy, keď dojdeš hocikde, len si rozložíš stan. Vieš, ako tam, ne? Vstupo raz sú ceny. A už Ludvík ide, hej. <laughs> k Ludvíkovi sa nemôžem vyjadriť, lebo mi za každým napíše súkromnú správu, nech si z neho nerobím srandu, takže nejdem sa vyjadrovať k nemu. Dobre, začiatok epizódy, šteniatka, čaute, vítajte pri... Nemôžem, boli ma. Pri ďalšej epizóde Luživčak podcastu máme tu dneska veľmi, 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 veľmi špeciálneho hostia a je to náš dobrý kamarát, tá neviem dobrý, je to náš kamarát, sme dobrí kamaráti, povedz to ty? Uh, sme viac ako známi. Dobrý, dobrý. Sme viac ako známi. Vidíme tak sa tak povedz. raz za rok. No to. Sú aj zlí kamaráti? Sú, jasné. Samozrejme. Vieš, koľko ja mám zlých kamarátov. To, Dojde na chatu na dva dni a nedonesie len, že fľašu minerálky. Are you fucking kidding me, boy? to, ja, a to... <laughs> to, si ty a to nepoznáš také, že dobrý chala na lekok? No, tak, tak taký tak, nejaký no, no, no. kamaráti. Tak ja som mal taký, že sa vydaš s niekým. V podstate sa až tak nemáte radi, ale... No najviac, až... na to tak to so sú väčšinou až... kolegovia, alebo tak. Kolegovia? Ale... Ne, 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 ne. Pozor, pozor, sú ešte príklepky príklepky, keď, keď si párový človek. Ja, že vyženíš si Báby sú kamarátky a chalani M sa musia tolerovať, musia byť lebo musia naše byť ženy sú kamarátky. Bude oveľa lepšie, pokiaľ ste kamaráti, lebo trávite, že mesiac z roka spolu na grillovačkách, na veciach. Mm -hmm. A je to oveľa lepšie, keď máš Ferryho rád, ako keď máš chuť rozčesnúť hlavu sekačom, tak takto hneď prvýkrát. Ale našťastie som to dobre vyhral. My sme že veľmi z rovnakej politickej bubliny, skoro všetci. Čo je podozrivé, lebo všetci sú skoro, čo som ja si priženil z Martina. Čo teda není zrovna akože... Politicky dobre orientované mesto? No není to mesto plné najostrejších ceruziek v peračníku, že hej. Tam sú kadejaké ľudia, však aj branci, všetci títo tam, no dobre, to je jedno. A, ale ja som vychytal veľmi dobre, vychytal som. A čo sa mi strašne páči, že vlastne z celej tej bandy, čo som si ja priženil, tak ja som jediný z kšeftu. Akože z nášho umeleckého. Okay, ja. Je... Som jediný z kšeftov. Všetci ostatní sú lekár, chlap, čo robí pri dialniciach ekologické posudky, baba, čo preklada z francúštiny pre veľké korporáty, potom nie, učiteľka na super anglickej luxury, luxury, hipster, No, Keď budeš tak, niečo že... potrebovať, že... postaviť, tak, tak, tak vieš, Nie, môžem. nie, postaviť, iba ekologický posúdiť. ekologicky posun. No. Tak no. ti ju postaví niekto iný. Že, vieš, že napriek tomu, že vlastne sme ako keby tá istá bublina, tak si uvedomuje, že nie sme stále tá istá bublina že je to bublina názorová, aj, aj, aj ako keby tá, aj hodnotová, ktorá je stále zložená z ľudí z úplne rozdielných odvetví života. Že dá sa to, že není to len také, že niekto ti povie, že vy v tej bratislavskej kaviarni alebo vy v tej vašej umeleckej bubline, tak to je m, také potešujúce. Tak ale keby. chodí s nimi do, do kaviárne. Čo? No akože s niektorými chodíme hajlovať a sú z Martina. tak večer na kopec? S každým si musíš nájsť nejaký, spoločný spoločnú kratochvíľu alebo tak. Akože... Najmä s kamarátmi tvojej ženy. tvojej ženy. Keď, keď idú hajlovať, tak čo? Tak hej no, čo som mal robiť? Čo si mal robiť? Celá partia išla. no. Jo. Vítaj teda u nás druhýkrát. Kedy ste si to bol naposledy? Marec 2022. Ó, oh, to tak skoro vyšlo. Začiatok, to, bol, začiatok, vojny, či to bol rok vojny? Prvý týždeň. Prvý týždeň, začiatok áno, vojny. Áno, áno, prvý týždeň. Začiatok trojdnovej špeciálnej operácie, ktorá vychádza aj k do inak. Tak je veľmi špeciálna. No veľmi trojňová. Ale nie je trojdňová. Ako špeciálna, škola? Ako trojdňová. Ale, ale nie trojňová. Veľmi Špeciálna, ale nie trojňová. Mali sme špeciálnu školu v Akože ja som čítal také názory, že je to špeciálna operácia a nie vojna, alebo keby Rusko viedlo vojnu, tak to je už hotovo. Takže... Mm, to je veľmi validný mm, argument. To, že, je že, to je brutálne. Že Rusi nenasadzujú všetko a preto o tom hovoria, len ako o operácii. Ale veľmi tomu nedôverujem. Ale objavujú sa rôzne názory na rôznych weboch. No toto je brutálne, akože ja teraz kvôli vojny na Ukrajine, to je, že jediná vec, kvôli ktorej som si nainštaloval ten, ten Twitter a mám Twitter, oficiálne mám Twitter. Všetci odchádzajú, len ty prichádzaš. Ja, ale ja keby, že ma nepoznáš. Ja keby sa ma nepoznáš. Pre Boha. To máš také, že Kubo si nainštaloval Twitter. O, oh, to už bude v sračkách do týždňa. A že ti si prišiel to... na MySpace to... tak v roku 2008. MySpace, no vieš čo, teraz to začínam to objavovať. <laughs> <Biavovať>. <laughs> <laughs> tak nechod na pokec, lebo, lebo skončí úplne. Vieš čo, minule som bol. Minule som bol na pokeci. Cez, zavolali nás tá spoločnosť, čo teraz robí pokec znova. AZ. AZ. Nás zavolali a, a oni to, oni to premenovali. Ne, ne. Volá sa to Obkec. Obkec. Ale to je web, nie? Ako... Kde, Ideš niečo robiť také? Áno, tak oni, nie, oni sú vlastne, oni sa snažia byť ako refresher alebo niečo také, že, také, že, ako že, že písať hey, články, všetko a plus tam ešte stále prevádzkujú ten chat, kde si chodia babi pýtať kredit za nahé fotky. Či sa tam robí niečo iné? No a strašne som sa tešil, že Jeb. ma tam niekto začne baliť, alebo tak, veš, že kolik tie let, <laughs> nevadí mi, že sme 14 a takéto, a nič sa nedalo vôbec. Všetci mali úplne validné otázky. Išli sme tam, že akože ja. na hodinu nám tam urobili a, profil načet. a ľudia sa na nás mohli pýtať za otázky, čo ich zaujímajú na nás. E, absolútne neslavných ľudí, maličko. A... <clears throat> strašne som dúfal, že niekto tam pošle dickpig, alebo... Tak, ama, a ama <laughs> naredíte. No. Nič. Všetci preslete mm. tie stupidné dookola, tie isté kraviny. Ako si sa dostal Ako k, dostal k Ako tvoríš materiál? Tak to si kopíroval, nie? Čo? No si odpovede, to v. Nie, tam to bolo lepšie, lebo som mohol, že delete question. <laughs> ja som raz robil takéto, ale ako ten, čo písal odpovede, keď bol vedľa mňa človek a to bolo s Denikenom. Ráde, oh, že, akože že prišla otázka sme pri UFO? na webe Sme, <laughs> Denny Ken vedľa mňa, ja som mu to preložil, on odpovedal po anglicky, ja som odpovedal, ja, ja som odpísal v jeho mene a dostal som za to listok na jeho prednášku Vistropolisu. Hmm. O čom prednášal Denny Ken Istropolisu? A tak to asi niečo ako v pyramíde našiel znak. Ancient aliens no, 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 Všetko, všetko to, čo ma v, tých v knihách, knihách dal na hodinu a pol v podstate, na, tam išlo o to, že ho vidíš. Áno, áno. Čoho je obrovský kúl Je man, obrovský to obrovský kúl osobnosti. je to taký obrovský Je to celkom základ týchto záležitostí, <laughs> že vlastne ty musíš aj ich vedieť fakt seriózne dobre predať. Ty máš nejakú hypotézu, ktorá je v podstate validná, vieš ju podložiť mm. nejakými argumentami, ale si jediný, kto tomu verí. Čo znamená, že mm -hmm. ty potrebuješ mať doslova vyšľahanú tú charizmu a to, že tomu veríš, to je... Ja nechcem byť teraz hlúpi ani nič, ale že neporovnávať týchto ľudí, ale to je jak blaha. Mm -hmm. Albo... <laughs> albo roztas albo proste... Tenik, jak był mrtwy, staw robił, dobra. Że... Musíš to brutálne vedieť ty vykryčať do toho sveta. Mm. A takže musí byť viditeľne vidno, ako ty sám tomu veríš na 200%. Ale, ale vieš, napríklad ja som ho čítal, keď som mal takých 15. A všetci sme to čítali, keď sme no, mali 15. Ale mňa to chytilo v tom, Ipad že nerozumní ľudia to čítali, keď boli starší. Ale mňa to chytilo v tom, že ja som napríklad vedel veľmi málo o majoch, tam som sa niečo dozvedel a už som čítal inde o majoch, že ma to dostalo k tým témam. Jažiš, že to otvorilo dvere, hej? Áno, no nie k tým... UFO a, a, mimozemšťanom, ale k tej histórii, no. V mnohých, mm -hmm. mnohých témach. Áno, to je napríklad celkom super vec, tieto Gobekli Tepe a všetky tieto záležitosti, čo teraz rieši pán Graham Hancock alebo Randall Carlson. To je nejaký viking. Aj stupid, No. Nie je tak, že by Randall, dedinu. Randall Carlson je také, že Braško...

čo ja som že nejako veľmi si nevšimol za celý svoj život, tak aj moja mama račkuje veľmi a môj otec že kus dosť. V živote som si to nevšimol. V živote som si nevšimol toto. No a našu povorí mama bude sa volať Artur. Chvíľka ticha a mama. Na Hugo je pekné meno. A ja som nechápal prečo. Až pokiaľ, že čo ti je. <laughs> že, že, to je, aká je toto reakcia, mami? Dobre, you are weird, čau. Zložil som a ja Juke som hovoril, toto sa mi stalo. A Juke, že no, lebo však tvoja mama je ty geno. A ja ž, aha, okej. Okay. <laughs> Ale však aj Hugo je pekné meno. <laughs> Hugo je pekné meno. Pokiaľ si drink. Preto si Jakub, hej? No. Ja pravdepodobne, no. <laughs> Robert. <laughs> No ale toto sa zaujímavé veci s týmto, že vlastne ako keby teraz sa už začína aj ten Younger Trials Impact, či čo to je, te teória vlastne, že bola, no bola okolo nejakých, e, 10, nie 10, nejakých 50 tisíc či koľko, bol, bol náraz. Nie taký veľký ako vyhubil dinosaury, ale bol v podstate náraz, ktorý na chvíľku vyhubil civilizácie a vrátil ich znova proste na prach. Aj hlavne sa našli, no však aj pri svinge sa našli normálne vrstvy, proste usadenín, aj to, ako to ide, tak to, ako tá voda tiekla, tak to sú normálne haluze vlastne, že keď si to vezmeš, tak vlastne, že Sfinge ako keby pravdepodobnej, no, že tieto veci sú oveľa staršie, ako sa, ako sa myslí. To je, že najzákladnejšia notion, že rozhodne to není 5000 rokov je to Ale ]že, je to proste, že 15. D, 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 10 až 15. Tam 17, pri tých sfingách som počul takú zaujímavú teóriu, že oni boli kedysi naozaj normálne levy. Ako sochy Žive. postavené. Nie, akože akože postavená socha leva to bola normálne. Áno, áno, Ale potom proste o niekoľko desiatok, o niekoľko tisíc rokov proste neskôr tu bolo trošku zdemolované a zmenili tu hlavu na na toho na ľudskú. No. No že, toho egyptiana. A ten Leo žil akože v tej púšti. To je tá vec. Že, že, to je tiež tá vec, že to je naposledy, čo, na, čo boli levy, v, v, v tej, Egypte, v tej, v tej časti. v Egypte nenájde. Bolo, Bolo presne, že boli, 15, 20, le bol 20, až, 20 až 15 tisíc rokov dozadu. Lebo tam vtedy nebola až tak púšť. No, no to a ne, a no, boli tam... A, no, že není to. Ale jediný púštny lev, ktorý je, a už není vlastne, tak bol lev berberský. A z neho je, že posledná fotka, ako niekto ho odfotil, mrázna fotka, že z lietadla maličky dole ale vidíš, že obrovský samec proste vychádza z takej jaskyne v nejakom vádi niekde v Jordánsku tak. No, sranda panda. Môžem teraz jednu strašne krásnu konšpiračnú teóriu. Yes, o... ja, ja, teraz, ja, mne to strašne baví, tieto Ancient Aliens, nie že by som niečomu veril, len ma to strašne baví z hľadiska tých príbehov alebo možností, ako to mohlo fungovať. A teraz je taká halus, že uh, niekto prišiel, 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 na to, že by mohla byť, že Archa zmluví. Proste to bola nejaká, nejaká vec, ktorá vydávala asi radioaktívne žiarenie, lebo ľudia proste, keď sa k približovali bez nejakých ochranných odevov alebo niečo, tak sa rozpadali, odpadávali im kusy kože. Áno, ako vydané v Áno, áno. A že to bolo v podstate... Že to bolo v podstate palivo, bol palivo, ktoré oni dávali do pyramíd Aha. a cez to posielali energiu všade po svete do tých, do tých totemov, jak sa to volalo, do tých... Obeliskov. Obeliskov, tak presne. Lebo oni mali tiež na vrchu nejaké špice kovové, pyramídy mali na vrchu špice hm? kovové, myslím, že to bol hliník. Zlatý práve. Hliník strašne drahý. Myslím, že hliník bol ešte drahší ako zlato v kedysi, lebo bol proste ľahký, funkčný, neviem čo, v nejakom období. Takže proste to boli hliníkové vrcholy. A že takto to fungovalo proste, že kedysi mali brutálne veľa energie, že archa bola jadrové palivo, ktoré dávali do pyramíd a posielali to po celom svete. A dôkazy na to sú... To Žiadne. Sú, aha, je, to <laughs> je, to super cool. je to strašne Je to teória. Je to... Je to te, ešte pred Tesla to dali lala, dokopy lala, chlapci, lala. Akože elektrika vzduchom. O čom my to snívame už koľko. Mm -hmm. A to si teď čítal? U toho pána. Trnávam. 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 Bol si v Trnáve, <laughs> čo <laughs> na výlete. Ja, mne, mne sa strašne páči, že toto Ancient Aliens veci. Akože nevravím, že Aliens, ale vravím tak skôr taká, že zabudnutá civilizácia, že mohla tak, mať obrovskú technológiu. Ako, ako an, potom, antikovia no? v Stargate. Proste, mm, mm. Chcem viac Stargateu. Stargate, no. To som videl minulé prvý diel toho. Teda môj v živote nie prvý. Toho. Ty ideš jak oné, ako Kubo no. na Twitter s týmito seriálmi. Ej, no totiž to ja som... Stargate je klenot. Ja som tak, išiel tým... robiť rozhovor s Megajverom. Uh -huh. A mne kolegovia hovoria, že ale on je najmä známejší zo Stargateu. Nie je. je nie A potom, že tak si pozriem teda aspoň jeden deň toho StarGetu, tak, to tak som si pozrel. No. <laughs> ale bolo to fajn a potom som sa akože snažil pochopiť, o čo tam ide. A potom sme prišli na rozhovor s MegAiverom, teda s tým Richardom, Deanom Andersonom. Andersonom. No a on má, že mám 10 minút na 4 médiá. OK. A nie. 4 10 minút naraz. Naraz, A viete, čo sa opýtal to jeden človek, že tá melódia z Megaivera sa začína podobne ako Chippa Dale. A že či si vie predstaviť, že by vznikol mashup Chippa a Megaivera a že by v tom hral... alebo čo to bolo? To bolo nejaké české medium. A, že by v tom hral. Chápe, že máš 10 minút na človeka, na ktorého vieš mať 50 otázok a on, on, mu to ešte pustil. Tu zvučku ja. toho Chippa ja, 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 ja. aby to pochopil, lebo ten Dean Anderson to nepoznal. To, je... to podľa mňa týždeň rozmýšľal ten typeček, ako kreatívnu otázku Hej, položím toto... tomu človeku a večo vymyslieť už fakt nemohol. To sa ho opýtal, fakt ako, že máš pár otázok a... Uh, Dobre, no, tak aj, aj to sa stáva. Aj, aj. A to desi sa s tým stretol? Čo on bol tento rok na komikone v Prahe. V Prahe? Uh -huh. ja, ja, som celý si, lebo však bol, nie, ale... Ja, som to bol prvýkrát a bol som veľmi, oh, cítil som sa nemiestne. Ja akože nepracuješ do komunity. Bez kostímov, bez všetkého. Stále sme s nepríde. Ja sa so tam smiem. No. Ľudia sú všeobecne sú škaredy, akože my traja to posto... potvrdzujeme a v tých kostýmoch si ešte škarečí. Je to smiešne. A ešte mne príde ne, to také... ja, no? nič, nič. No to... Ale že, že je ty... to smiešne. A ešte, je to smiešne, keď A ty zaplatíš nejakých tisíc korun koľ, alebo koľko bolo vstup, možno aj viac, aby si tam ešte minul na kostým veľa peňazí na vstup a ešte tam minieš na všetko. Všetko tam to sa A to je tá ďalšia vec, že fakt sa mi tam všetko páči. To, ja by som teda vedel od s celou výzbrojou, zošiel, ježiš, Mária, meče, a joj. Kamara, tak tam ja si viem predstaviť, a... že tam si viem nakúpiť že veľmi veľa veci. Akože není to ako, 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 ako uh, tento pavukon alebo podobné pavukon. niečo. Pavukon. <laughs> ale... <laughs> ale, sú tam, kde tam cool shit. že akože... Kamarát si tam nechal nakresliť obrázok od kresliča, ktorý kreslí premárového za nejakých 150 do alebo tak, ale originál len pre neho, že tak. No. Mm. Ja ale som mňa to toto... v tomto zmysle teda, no? Ja som toľkienista, veľký napríklad prečetista, toto všetko, kista, ja by som si ja to užíval. Ale je to smiešne. Tak orúd na komikóne, nie? Ja už nestíham ani tieto bratislavské. Som tam kedysi robieval quiz na Istrokonoh a na týchto a teraz už nestíham ani to. No Istrokon už nebude, nie? No, ale tam sa to presúva, vždy je to tak Komikon, A na tom sa už istro... či Polis. ak sa to volá, no tu ale proste. Tak oni sú, oni, ono ich je viacej, však je aj komikon, aj Istrokon, aj nejaký anime show. No, anime show nás. No. A teraz je ešte niečo, tak 4, myslím, že sa robia na Slovensku. A ja to strašne robím. Veš, prechádzaš okolo človeka ale a fakt Nemôžeš ne... nepovedať, ty máš strašne veľkú zegeru. Vieš, <laughs> <laughs> si chytiť. Ale odpodíš za s ním. Jak malé babetko, ja to veľmi ľúbim. Ja a, som tam také dieťa. A komikon je ale brand, ktorý musíš mať nejaké licencie a takéto niečo, ne? Teda neviem presne, ako to funguje. A na Slovensku? No. Na Slovensku? Vieš, tú licenciu od toho nejakého amerického Myslím, komikon. že ak sa to môže volať komikon, no, tak tam, tam asi musí byť licencia, ale my máme všetky tie ostatné kony, Slavkony, ano, a ja neviem, aké kony. O, to akože na Slovensku, to, problém. Tak ale asi že, Jak dlho fungoval sa... Budhabar? Po tom, čo dostali list, že počujte, že my sme International Brand, že vy sa nemôžete. Pre... To dva roky bol kineč. Ale... No, a... a potom čo? No potom, potom no dobré, no, Dobre, ale prišla nejaká pokuta, žaloba. To a... už nevieme. Podľa mňa aj. Vôbec. <laughs> ale hej, to niek, niekto prišiel, že má európsku licenciu na názov Budhabar. Nebudete <laughs> vy... Budhabar. Na Slovensku idú tieto veci pomaly, my máme veľmi zlú vymahateľnú správu. Kámo, vo, vo vrútkach, čo bol ten Barl Harley, mm -hmm. mm. No. A, tak oni 10 rokov platili licenciu a potom im prišla, ona je výzva, že to musia stiahnuť, mm. názov, že ho používajú nelegálne. ani že nie, však my platíme licenciu, ale nie nám tak sa volajú habanero. Áno. ale Bol som tam minulý týždeň. Bol som tam minulý týždeň. Ale to naštve, keď sa ako platíš licencie. a, úplne, že... tak to vám ten niekde potom to odrbávať, vieš. Akože ukecal. Ale však to je na žalobu, no. Môžeš, no je, samozrejme. Že... potom žalovať. Ešte raz na Slovensku. A, tak tak snad neplatil na... Budeš ďalších 15 rokov chodiť po súdoch zbytočné. Preplatíš o toľko viac svojho právnika. To je na to je mizeria. A, asi našťastie, nemám tieto skúsenosti. To no. je tam, kde majú tú truhlu, nie? Habaneros. Martin truhlu? No, tam vysí truhla zo stropu. Hej? Neviem. Alebo tam stejky na ľavovom kameni. Áno, ale no. bol som tam vonku teraz, lebo majú aj veľmi dobrý detský kutik a vonku z sedačky, preto som tam bol. Ale akože hej, no, akože vlastne, no, boli sme tam čo, Svokra, Svokoria, juka. A nechal som tam 180 eur, či koľko. Ko, to, čo ste mali? Za 4 tvoľko, ľudí. A? Tam sa, tam sa pod 50, 50, eur, 60 eur sa tam... No, to no, ste tak. mali? Každý... Takže to ono to stojí? Nie, tak celý ten oný, že zemiačik toto všetko, že to stojí nejakých 40 dačo eur. 5, 6. Mm. Ale to nejaký oný mnohých chutí, nie? To nie no áno, áno, áno. A však aj na tom lavovom kameni tiež je mnohých chutí. Máš mm, tam kukuričku, toto, toto. To, Proste Ale takto. Ale nie, že dáš si jedno jedlo a stojí 40 eur. Áno. Je to jedno jedlo, dojde ti to na jednej doštičke a stojí to 40 eur. Na jednom lavovom kameni ti to dojde. Jeden lavový kamen. Ok, ja si myslím, že to je ako, že jedlo pre dvoch. Že... To, nie, to není jedno, to, je jedno pre jedného. No my sme mali teraz... To je Ale... výborné to. Boli v steakhouse, sme si dali dosku pre e, dva až troch chlapov, traja sme to chlapy nevedeli zjesť. Štyri druhy steaku. Koľko? 2,50. E, A <laughs> 53 eur, no. A to je pohode. No jasné, pobyť na... To, to, by si 18, za jeden ten steak 15, dal 17, toľko. 17, 18, no. No u Romana, u Romana sa sám nenáješ pod 100 eur. V podstate hej, no. <laughs> Tam som tiež ešte nebol. <laughs> Ani v habaniere. Tam sa sám nenaješ pod 80-90 eur. No. Čo si vezmi, že je Tatarak 17. A potom stejky od 45 hore. No? Ale no. nemôžeš jesť toľko. Ty môžeš môžeš si dáš aj Tatarak aj stejk? A steak? Aha. Čiže ty sa, sa sám sa naješ no, po 100 keď ti stačí steak, vieš. Alebo tatarák. Alebo tatarák, aj no. nechodím no, na Pokojne sa naješ <laughs> aj, aj pod zvacku, tataraga, keď ti stačí tatarák. <laughs> Ja veľmi málo topinek, papán, k Tataraku. Yeah. Oso osobne sa priznám, že Tatarak mám najradšej... Meso s liži. to <laughs> Veľkou lyžičkou. <laughs> tak Tatarko, ne? To je taká tín, divná tín. vec. Vieš si normálne odkúsiť... My... steak a ako prílohu Tatarak, hej? Tak mm, To je tak, že ho natiera na ten steak. tak to, <laughs> <je laughs> toho pobeha, to je snakom najprozor. <laughs> Uf, ale mal som vra vraždu brutálnu, keď sa rozprávame meso s mesom. Na steak, na fakt vriaci, vriaci steak položíš toto... Uh, kostnú dreň. Špik. Špik. A ke pokiaľ ti ho donesú, tak ten špik sa ti doslova roztopí na takú mláku tuku. Ty si održeš stejčík a urobí mňa, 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 Brutálne. Brutálne. Ano. Reálne, že jedno z najlepších spôsob na stejk, čo som vedel. To si kde jedol? To... Niekde v nejakej onej čárde. Maďari. Maďari majú kostnú dreň úplne, že je normálnu vec. do okay. Ho, hoci ktorej čardy, keď dojdeš, tak reálne to, čo u nás je veľká špecialita, že, že kostnú dreň musí to byť irín alebo presne meso alebo niekde mm. veľmi špecializované, tak tam je to úplne normálna vec. Opečené kosti s topinkami je no. tam ako u nás proste šmalec s topinkami. Ale no, to... toto majú v komíne. Tam som si dával milú špekovú kosť. No, no, no. Komina je v podstate čarda. <laughs> Rybárska hej, čarda. Majú tam aj ryby, majú papriká, sumce, majú paprikáše. So, akože... A ten trhokolo. Len im, le, le, len im to v pivovarmu to Jež nepovedzme. Ovocie. Z Maďarska v podstate odtedy. Mm -hmm. Četci z četveroho eštons, takže... Ježiš, komina je som dlho nebol, vidíš? Mm. Mm, pravda, pravda, mali by sme kedy zbehnúť. No, Dobre, ideme sa venovať hostovi. Áno, poďme. Zmenil si zamestnanie? Áno. Teda počkaj, zmenil alebo si iba opustil? No, čo, hej, no, zmenil si alebo na Satmaryho si odišol, že? odišiel, že? sa som skôr ako ma vyhodili. Aha, <laughs> Ale v podstate po... sa zistilo, že ma vyhodili. <laughs> ja som odišiel, skôr ako ma vyhodili, lebo ma nevyhodili. Tak, takže áno, zmenil som sa po 14 rokoch. Začínam v týchto dňoch v AFP. Čo to je? AFP... Lebo bol som na stránke. A? Bol som na stránke, majú vysvetlenie o nás čo sme, čo robíme, náš tým, toto všetko. A Ale je... nikde neni napísané, čo znamená to A, čo znamená to eh, F france, a čo znamená to P. Ažans, france, pres. Už chápem, prečo to tam není. <laughs> to, <laughs> <laughs> to je vlastne o, to je tlačová agentúra, niečo ako Tastro, len celosvetová, jedna z troch okay. najväčších na, na svete. Jedna Uberta z troch prvých na svete, tie tri prvé boli Reuters a API, AFP. Ano. A AFP robí od roku 2018, ale presné čísla nájdete tam, kde Kubo to pozeral. Ale myslím, že od roku 2018. Robí faktšeky, že vlastne overuje také tie hoaxy, úpravené fotografie a rôzne iné informácie, ktoré sa šíria na sociálnych sieťach. A, a to na Slovensku funguje od roku 2020, doteraz to robil sám Robo. Barca a od Jula teda sa k nemu pridávam aj ja. Hm. Máme dvoch fakt checkerov. Od... AFP ja. A dvoch. To je ale to vlastne, ale teraz pribudlo na Slovensku viac, takže možno, možno už, už, aj štyroch, ale neviem presne, ale v AFP ešte do júna bol jeden. Ja. Takže sa to veľmi rozšírilo. Asi preto, že majú, lebo Slovensko je na to, aké je malé v rámci únie, je veľmi pod intenzívnym útokom v rôznych hybridných postupov, teda najmä hovoríme o Rusku, ale ano. vyzerá to tak, že Slovensko je vybrané ako pomerne ľahký terč. Prečo? Ktorý, so, vieš prečo? Prečo my? Pre, v toto je najväčšia haluz moja vždy. Č čím, ma, čím sme iní ako Češi, sme takí, <laughs> <sňujú> <sňujú> toto všetko a preto, či, prečo Češi schvalujú Ukrajinu na 80% tam je viac, a u nás je to, že Prvá otázka je pre, Mám niekedy pocit. Prečo je u nás ľahšie presvedčiť ľudí, aby uverili tým ruským veciam v zásade? Áno. Lebo sme hlúpi. A menšia vzdelanosť Slovenska môže byť jedným z faktorov. U nás je silný... Že veľa konzervatoristov? <laughs> <laughs> áno, tam ste sa učili niečo... v Tam fax. <laughs> veľa konzervárniach. <laughs> <laughs> u nás akože je tá tradícia taká proruská by som povedal trochu viac ako v Česku. A, ale prečo sme za prerusko je samá otázka, lebo... Toto. Aj v rámci únie, aj v rámci NATO má každý štát právo VETA pri najdôležitejších otázkach. Takže keďže Slovensko veľmi chce, tak môže zablokovať sankcie únie pre Rusko. Zatiaľ sme tak veľmi nechceli, ani keď vládol Fico a tie sankcie sa sa predlžovali každého pol roka, čo, čo sa deje aj teraz, a v, a v poslednom roku sa tie sankcie výrazne sprísnili. Napríklad Maďarsko sa pravidelne vyhráže, že zablokuje ďalšie kolo. Hovorí sa, že tie rokovania vo vnútri sú tak výrazné, že, že tie najprísnejšie možné sankcie neprechádzajú, aby Maďarsko s tým súhlasilo. A kebyže... Sa... Toto bola moja otázka Prečo sankcie duže s metodou. metódou? Aj preto, aby sme mali čím pritvrdzovať. Lebo nemôžeš... Ty chci... Čakapum! Ty chceš mu ukázať, že my vieme niečo urobiť a ten druhý, aby mal, mal šancu ustúpiť. A neustúpil, tak ešte niečo. A ešte niečo. A ešte niečo. Prvá rána má byť najtvrdšia absolútne. V diplomácii to tak asi nie. Ja viem, ja to chápem. Lebo, lebo, by si úplne... No tak najtrčia rana by bola ukončiť kontakty s Ruskom. Absolutne. A ako dohodneš že mier, keď nikým nekomunikuješ. No. Nedohodnú mier, chcú vojnu. Je ako, že Ruska by tam bol, že so mnou a nikto nechce rozprávať. Tak... No, každá a to vojno, malo na... byť od začiatku. Ja do, je mi to ľúto, chápem túto diplomáciu na istý level, ale vôbec nechápem, ako môže dopiť Laurov chodiť niekde a má byť slobodný muž, ktorý rozpráva svoje v parlamente, rozpráva svoje piči v N, e, UN, všade chodí, všade sa stiažuje a keď náhodou niekto sa postaví a na jeho prejav odíde preč, tak je z toho veľké halo, že ako ste si to mohli dovoliť. Zastupuješ teroristický štát, mal by si byť do piči vo vezení. Ako náhle o Laurov opustí Rusko, mal by byť zadržaný keď nie nič iné ako vyjednávací token. Máme jedného vašeho chuja, dajte nám naspäť nám černú tenistku, alebo jak... Bask, <laughs> Jedno z toho, ping -pong. A no a tak... A, a tak to by sa nevyokovalo nikdy nič, jednoduše A teda ešte... ešte, ešte chcem, na, no, no, že keď na Slovensku je pomerne málo ľudí, oh, obyvateľov, teda ti stačí presvedčiť menej ľudí ako napríklad v Nemecku a keď ich presvedčíš a vznikne tu vláda, ktorá bude veľmi proruská a bude ochotná blokovať sankcie e Európskej únie, tak prakticky nemusíš presvedčať Nemcov, Francúzov, stačí ti presvedčiť, koľko treba na Slovensku, aby niek nie niekto, kto vyhral, by možno milióna pol. Hej. Ľudí, takže keď ty, ty, ty presvedčíš, tak Rusko vie takto si vylepšiť situáciu v rámci Únie a aj v NATO. Tak, tak, takže Slovensko je malé a to je výhodné pre Rusko, lebo je to ľahší terč, ale má zároveň pri tom hlasovaní rovnaký hlas ako Nemecko v Únii alebo dokonca ako USA v NATO, aj keď v, v praxi jasné, že to Nemecko má asi pri rokovaniach väčší vplyv, ale keď ide o hlasovanie, tak každý štát je je rovno suverénny, suverénny no, môže za, za, zablokovať zablokovať nie je tam potom v tomto práve tá nevýhoda, že keď niekto vie ovplyvniť práve takéto malé štáty, tak môže potom blokovať všetko řečí. Či... Áno, ale keby to tak nebolo, tak, tak, tie, tak únia prestáva byť úniou štátov, ale stáva sa Uniu, nadradenou, na nadradenou, nad, nad štátmi. Konečne! Ale akože ja nehovorím, či je to dobré alebo zle, kým sa toto zdalo, to ale bola by to zásadná zmena Únie. Akože to fungovanie. Ono to do veľkej miery je pri mnohých veciach, kde, kde sa hlasuje v únii uh, väčšinovo. Kvalifikovaná väčšina, kde ti stačí nejaký 60% občanov a myslím, že dve tretiny štátov, že môže byť prehlasovaní. To bolo napríklad, Slovensko bolo prehlasované pri kvótach o utečencoch. V takýchto otázkach sa to môže stať, ale v tých najzásadnejších, najmä pri zahraničných veciach má každý štát právo veta. A v NATO má každý štát právo veta pri všetkom, aj ten najmenší štát. Hm. Preto napríklad Francúzi sa obávali pred pár rokmi, že, že keď sa bude rozširovať únia, že to bude ešte väčší bordel a že najprv treba zreformovať úniu, aby hm. nemohol malý štát blokovať zásadné veci, že toto sa môže robiť skôr ako príjmeme ďalšie malé štáty, ktoré by mohli blokovať. To bola vtedy Čierna hora, Macedónsko, prípadne Albánsko. Ale teraz už akože rozširovanie o Ukrajinu je napríklad veľmi podporované, aj keď to bude ťažké. A no, to nie je moc malá. No veď, ale tam tiež rozí, že... No oni dostali no, super podmienku. E... Že nesmiete mať vojnu. My vás vezmeme, ale nesmete mať vojnu. A to je NATO. To je na to, to. NATO. Pre Uniu je to... A že ďakujeme. No. Co, ale my chceme ísť, lebo máme my vojnu. <síš> nie, <síň> aj tak, nie, aj tak. A tak je... <síň> Tiež, keby, keby Ukrajina vstúpila teraz, tak, tak, sme my v priamom konflikte. Sme v priamom konflikte. No zatiaľ nesme, no. NATO nie sme, no. Na to nie je. Žiadny štát na NATO... Slovensko je v priamom konflikte so, s Ruskom. To no veď... nie je. Denne to ty vidíš a opravuješ tie veci. Netvárme sa, že hybridná vojna a nie takto, je vojna. No. Nie. Sme v priamom konflikte. Tak sú platené tisíce ľudí na farmách, na troloch, do Pič s, s, s miliónami proste týchto accountov a týchto a ovládajú kompletné Facebooky a všetko toto. Je viacej falošných ľudí na Facebooku momentálne ako reálnych. A väčšina z tých ľudí je normálne platená Ruskou federáciou. My sme v otvorenom konflikte. Niekto sa nám snaží ovplyvňovať voľby vnútroštátnu politiku. To je otvorený konflikt. Mne tým ovplyvníš zdravotníctvo a školstvo a všetko. No, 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 no. Tak my sme to vo vojne? My, ale nie vo vojne. No tak akože áno, vojna sa nevyhlasuje posledných... Od jo? Druhej svetovej Lebo sa niek to nerobí. Lebo niekedy to bolo, že normálne pošleš list, alebo teda no, no. cez, diplomáciu a tomu veľvyslancovi povieš, že vyhlásime vám vojnu odiť do troch dní napríklad. Mm -hmm. Tak sa to niekedy vyhlasovalo. Teraz Rusko prišlo na Ukrajinu a nevyhlásilo nič, takisto isté aj, mm -hmm. aj za aj, Iraku, aj za A v 2014 tom tiež nevyhlásilo, tiež to nemalo na, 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 na Tiež list. No. <laughs> na Facebook nenapísalo, na, Facebook na Twitter. Ani na VKontakte. Ale drahý Krim, krim. už si ruský. Počul som od starého koňovho brata, že ste dali facku babke, ktorá hovorila po rusky. Vojna. Bodka. Vojna. Pokryčnik. No jo. A listom, nie? A to, je, to je tá vec, že proste vojna sa nevyhlasuje, vojna sa vedie. A podľa toho, čo sa teraz dozvedáme a vlastne sa odhalujú tieto, tieto, hybridné srandy pandy, tak tá vojna sa vedie dekádu. Proste to nie je, nie je to nič nové, že by sme sa teraz, že á, ok, že Rusko na nás začalo utočiť. Áno, Rusko od, odkedy môže, lebo bolo slabé v takom 95, bolo slabé, ale z, z, zhruba po roku 2000, 2002-2005, už, už môže, zrazu má na to aj peniaze vďaka rastu cien ropy a plynu, takže vtedy zbohatlo trošku a začalo robiť tieto operácie. Smutné je, že to zbohatnutie nevidno až tak v Rusku, no. ale to už je iná téma. A teda posledných áno, 10 rokov vidíme tie operácie vplyvové oh, aj na voľbách. A jak sa Facebook rozrástol, však tam je to najvýraznejšie. Potom u nás je to, je to silné na, na telegrame tých, tých účtov, čo je rôznych, ktoré ja som nepoznal ešte predtým. Čo je no, Telegram tíždany. Telegram, ešte akože donedávna, no. bol na Slovensku aplikácia na nekále veci. Chcel si si kúpiť kradnutý bicykel, tak si išiel na Telegram. Keď chcel si si kúpiť, drogy na ulici, nešiel si na ulicu, išiel si na, Telegram. A teraz... tak veci, teraz otvoríš Telegram a to je slova Rusia! Čo sa tu deje? Čo sa tu deje, chlapce? Tak nekala veci, to tak ostalo. A politik... Áno, môže byť. ktorý bol úspešný na Facebooku, že? Áno. Zrazu musíš na Telegram. A hneď vedľa proste dealera na kokain. Vesmátne, že prečo? Tak <laughs> ich <my sa> <laughs> spojíš do jednej skupiny. sa poznáte? Spojíš do jednej skupiny, no. Tam sa týri. A vy aj no, no. lajkujete veci. No tak to už mi dáva zmysel. Mhm. Mm no <laughs> čo ináč? Tak <laughs> teraz sme aj porušili, nie? Však tie YouTube. No, ale Telegram už neruší. No veď preto oni odchádzajú na Telegram. Mm -hmm, čiže tam to akože už majú stabilne, hej? Áno, akože... Tam sú to, že 10 tisíce pri tých pri kontách, či je to veľa, málo, ja neviem. To posúdiť, že keď to sleduješ. Čo, 10 tisíc? Sledovateľov. To nič. No dobre, ale Prilies. keď máš takých kont. Veľa? Sa to to, to je, to je, A jo. ešte to, že tý, o, ten sledovateľ to môže potom šérovať na Facebooku. Že on, že on nenapíše na Facebook nič zakázané, on mm -hmm. vyšeruje, nie, niekto niečo napísal na v Telegrame prípadne sa deje to však, to vidno, že niektoré statusy z Telegramu prepisujú na Facebooku, aby sa tam dostali aj postoje zakázaných ľudí na Facebooku, že to niekto len dá, toto píše tento človek a, a dá to pod to. Takže to sa šíri. Ale je to, je to rozdrobené trošku, že tých Telegramových kont po tisícoch followerov je veľa alebo 10 tisícoch a, a oni sa tam vidieš, že keď niečo vidieš, že o minútu to je inde, o minútu to je no. na ďalšom konte. že ako keby jeden človek, asi to tak je, nie, ako keby spravuje viacero týchto kont. Však čo teraz to... nejako rozbili nejakú troliu farmu, tak tam bolo, že typek mal nejakých 200 dačo kont, o ktoré sa staral denne. Mm. 200. No staral. Akože ono to není také, ako keď ako kurátoruje stránku Orange-u, alebo... No, no, no. Správiš príspevok ko ko a kopíruješ... Ko ko to, 200, no Slovenska, no, tak... to doslova to on ide, že príspevok, vymeniť profil, príspevok... Tak si profil. predstav, že príspevok. keď každý z nich má, aj keby len tisíc ľudí, tak to je 200 tisíc ľudí. Za deň. No. Niekto má možno 800, niekto ano. 8 tisíc. Niektorí sa určite prekrývajú. Akože keď ano, niekto... Hej, bude tam Ty keď sleduješ jedno konto, tak si naklíkaš kúpiť ďalší, no. Kam sa ty hrabeš, veš, s tvojim 100 tisícovým TikTokom, či čo to máš? Hej, no. <laughs> Mal by si mať 200 sto... Ma tisícových TikTokov. TikTokov. Gabo 1, 2, 3, 4. A to sa začí za našli ide na TikToku, ale to až tak nesledujem, tieto hoaxovité veci. No toto, že TikTok ti ukazuje to, čo sleduješ. Čiže ano, ano. ja neviem o tom, že by sa nič takéto na TikToku. Lebo som... že je to veľmi individuálne. A však to je Facebook. Ty akože vieš mať Facebook ako príjemné o, miesto, čistý. keď si... Len problém je... je Nie, nesmieš že... mať komentár. No, že my sme si tam ale začali dávať spolužiakov z... Zo základnej, ktorý môže... Tak fungoval tiežný. Facebook. No, ale keby Pozýval za... si ľudí, aby si mohol hrať viacej Farmville. Hey, ale keby začneš Facebook. Facebook teraz na novo a naklikáš si len tých, ktorých naozaj poznáš a chceš čítať, tak možno by, by to nebolo také zlé miesto ako to... Pre mnohých je. No aj to, že ja mám akože... Ja som si vybral priateľov podľa toho, či mi vieš pohnúť kukuricu. A pohnojili? Hej, hej. Museli. To bola povinnosť. Doslova, že... A on aj v bandasku benzínu poslať, aby si Ja som mal také zvieratko a sme sa chodili navštevovať. No to si musel, áno. To boli tie veci. To si mal body. A pamätáš si, keď... To Facebook roku 2010. A pamätáš, si, keď si lajkoval tie stránky, že Pizza. Áno. Chleba vo vajci. Áno. Výlety do hôr. Ja A, si pamätám, a dva, o dva roky to bolo, že proste fašisti nahradili. Že, a ah, okej, okay, niekto nám zmenil, niekto nám kúpili, predali ste to? A to bol ten point, že to ľudia robili, že dal si, čo ja viem, sandále v ponožkách. Nechal si to, nech to nale, nalajkuje 300 tisíc ľudí a potom si to selol. Predal, predal si predal to. Predal. Aha, že, predal si, že predali. mám skupinu, kde mám 300 tisíc ľudí. Tu máš. A už zrazu sa to zmenilo na proste, že Davis. finančné poradenstvo. Ja chce wow, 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 wow. Ja chcem sandále v ponožkách Ja si pamätám, keď som písal ešte na Facebooku po anglicky v osobe, a v tretej osobe. Áno, áno. Ešte... Jakub sa cíti. Hej, ale to bolo, že v roku ja nalazaj... Ty lebo neviem, jak mám písať o sebe. 2008, keď som mal, naj... keď som mal len kamarátov z Anglicka vtedy, lebo slovenskí boli na Unistery. Čo je Unister? To bola sociálna sieť, ktorá bola v móde, keď som bol na výške. Takže taký rok 2008, to zne, 2007. To znie nejaká... Ona, to hrozne. U, doktora. Ale tie sa tam akože dávali kamaráti. Spravte dávali mu sa fotky, z nosa unister, unister. Krku unister. unister. A chceme aj rytný unister. Hej, da spravte ma, aj žritný unister. To bolo tiež niečo univerzitno, Facebook. Taký ide? ten typ. Tak akože... Vtedy fičal, no čak, čo fičal, MySpace bol, ale, ale, to na Slovensku veľmi nebolo. ICQ. Ako, neuspoň, ja som ICQ samozrejme. <d Geez> to, to nebola <sť> sociálna sieť, ale... To to sme ale písali. písali sme si na ICQ. A hrali sme ja. lamu. To tiež, na ICQ som došiel, až keď tam už nikto nebol vôbec. <láže> nikto. nikto. Až boli asi na Skype, čo? Jo, jo, jo. Skype nemám. Skype som nikdy nepoužíval na načetovanie, ten len na rozhovory. ICQ, no. A potom už normálne Messenger. Oni chceli teraz nejaký comeback, nie? ICQ aj za čo urobili, ale že vôbec im to nevyšlo. Obkec ich kúpil. <laughs> Kože, ale teraz ich je tak veľa, však ešte že niekoho mám na Messenger, niekoho na WhatsApp, niekoho na signále. Kámo, toto presne, pozri. Toto, čo, ja ko? otvorím si, ja už mám celú skupinu túto Messengere. A, messenger. A mám <laughs> signál, Messenger, WhatsApp, sms Telegram, e-mail. No, ja mám ešte aj Teams a Slack. Pracovné. You crazy. A potom niekto napíše, že po si mi neodpovedal. Kde? Na ktorom? Lebo Pošte máme spolu slúrať, 7 konverzácií pomedzi vás 6 ty vole aplikácie. Ja tiež som potreboval cez víkend teraz nakontaktovať na jedného na fotografa a ja mám jeho číslo, tým pádom ho viem nájsť na tých troch, štyroch četoch ja. plus na Facebooku ho mám za kamaráta, tak ja som nemal problém, že uh -huh. jak ho zohnať, ale kde ho zohnať? Že, kde mi odpíše? Ja, si... ja som ho napísal asi na tri, tieto na mail na, tam, tam a teraz vyzerá mi ako... No hej, akože, že som otravný, že urgente, len ja chcem aby si to všimol na niektorom z tých keby bol jeden typ konverzácie tak asi by to mal byť mail možno, nie? Nie. Yeah. <laughs> mail je najposlednejší u mňa. Mail je absolútne... Teraz ja som zháňal jedného hostia, je to hacker. A nedá sa mu napísať na ničom. Proste na LinkedIn, pokiaľ nemáš verifikovaný účet, a neplatíš 70 eur mesačne, tak nevieš napísať niekomu správu len tak. Musíte sa najprv konektovať. Hej. To, to znamená, že ja som si založil LinkedInový účet, úplne že, čistý, čistý nový, aby som mu mohol nejak napísať, snažil som sa ho koneknúť, ale on sa pozrie, nie, to je úplne nový vytvorený účet, prečo by som sa s ním mal no. to, to isté na Twitteri, pokiaľ nie ste spolo, Áno, Tak tam, mu nevieš napísať, tak som tam musel komentovať dostrebo. pod príspevky ako úplný stalker. Proste to bolo strašné. Áno, je, je, je to veľa týchto. Mail je najposlednejší. Ešte, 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 ešte. Mail ešte, je Ešte ty píšeš na Instagrame. Obe, Iba vlastne, na Instagrame. Ďalší Instagram. no, Ďalší vydrbaný chat. Ďalší chat. Ďalší chat no. Vieš písať aj na Twitteri, keď chceš. Tam mať už predsúvam konverzácie, keď už akože vediem nejakú dlhšie, hovorím, môžeme WhatsApp signál hoci, no. čo, len nie tento Instagramový čet vydrbaný. Ale prečo napríklad Messenger nevie aj Instagram dať, dať do jedného četu, že by si cez Messenger... Malo by to byť? Všetko je to všetko podmetov. Dva roky dozadu. Ale alebo ešte je Whatsapp možno. Malo to byť dva roky dozadu. to je pravda, všetko by to mali cez WhatsApp. Lebo všetko je to pod metou. Jo, je tam meta všetko, no. Ono, no, keď máš ten biznis, Facebook manager nainštalovaný, tak ti chodia všetky správy no, do jedného. Ale tak to nemám. Ale WhatsApp je samostatný. A dúfam, že aj bude samostatný. <laughs> <laughs> akože, ten je, šifrovanie, as, to je Aspoň trošičku, no. no ale lepšie, je, je signál. No keď sme pri tom, boli aj pri tom ICQ, tak ICQ bol najhorší protokol na četovanie, čo sa týka bezpečnosti. Hej tam, keď si, to bol, ICQ je samostatný protokol a moc be bezpečnosti šifrovania v ňom není a každý mohol vidieť tvoju IP adresu. Kaž, s každým, Ty s kým si píšeš, s ka každým, kým si píšeš, tak vieš e... presne, kde býva, vieš. To je... Aj keď je to si na vpn -ku. Aj to dosť také. Ale na... väčšinou si tam píšeš, tam bolo tak na tom ICQ, ja som si aspoň nepísal s náhodnými, tam si si väčšinou pridal, niekoho, väčšenia. lebo si vedel číslo. Tým potom si aj ja vedel, kde býva po väčšine. Ja. Dosť často písali z pevnej linky, čiže... Ale bola aj také, také že náhodne sa tam dáva na tom ICQ, nie? Lebo to, však, to, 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 to... ale keď už si četuješ s niekým, tak potom sa dáte do ICQ a nemusel si ho vidieť. Nemus, akože... Tak, ale to už sa blížime ku let kamaráty. To Čed... už nepoznávam. Nevieš, čo let? cheddarulet? let bolo super na začiatku, až Uf. potom... CedroLed ah, Prestige to to je, presne, že <laughs> to, je, je díky, to je sonda do, do, do spoločnosti. V ktorých rokoch? Urobilo sa, neviem, ale urobilo sa proste, že zapneš si webkameru, no. stlačíš gombík a random ti vygeneruje človeka na druhej strane z jeho webkamerou, ktorý sa s tebou môže četovať. Ed random, doslova, think. Pozriš minút, teda pozriš, a... Bolo to super, napríklad my sme na strednej... 7 minút, či koľko to vydržalo? My, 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 sme na strednej robili to, že sme si otvorili fľašu a vždy, keď niekto bol, tak sme sa prospavili s ním, pripili sme si s ním a išli sme ďalej. No, trvalo oh, to 7 a... minút, pokiaľ tam boli, boli, že výlučne iba penisy. Iba penisy, pen... nič viac. Museli to zrušiť kvôli tomu, koľko veľa penisov tam bolo. Mal si rešie už nejakých, že... Ale že šialené číslo, fakt, že ne... 80-90% toho, čo ti naskočilo, bol veľký holikok na celú obrazovku. Tak ja, tak ja keď som bol na, na to, sú ľudia, to sú ľudia A návyške v prvých rokoch tak náš internet by nestihol v, v, web kameru takže som toto nemal hmm. Ale toto a asi by, som oveľa neprišiel My dokážeme proste pokaziť všetko to, to, A to je to jo, Pozri sa na vládu A čo wow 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 Chálený meme Ak teraz začína Fred, tak možno to bude nejaká nová nádej pre lepšiu sociálnu sieť Tamusí? Si? Mm, videl som, že to niekto vymazával teraz, že to nemá zmysel mať, tak ma to zaujalo. Čo to je dobré. To je, To nejaký taký pokus ako Google+, že... Nie, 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 Twitter. Má to byť kopia, Twitteru. teraz ide Zuckerberg má vlastnú. Ale Zuckerberg a Musk idú veľmi proti sebe teraz. Ale nejdu nakoniec do klietky. Nejdu sa byť? Nejdu, lebo... Ja sa tešil. Masková mama to zakázala. Fakt? Povedala, že Pani môj, Masková... si sa nepôjde byť so Zuckerbergom. Stará musketa, hej? Normálne. Áno, tak asi sa volá nejak ináč, ale, ale ona. Hm. To je škoda. Škoda, lebo to by bol zápas, ktorý by bol, že Musk si. Mm -hmm. listok <laughs> <Alebo v, laughs> Lebo by bol Musk have. <laughs> Taký potenciál. Ah, <laughs> one musk try. <laughs> ty, ty už si išiel do toho trec? Či ono to je ešte zakázané v Európe? Uh, Nešiel som. Ešte to je zakázané stále v Európe, nie? Ano, sa dá, že Ale dokonca, že tam sa dalo pomerne ľahko dostať. Nie, už, už, to presne, zruši, už to zrušili. A, a túto možnosť zrušili, to ako, ako sa dalo ľahko dostať. Že si prepol App Store na americký, mm. si sa vedel k tomu dostať. Len tam, ja, a, ja, ja ani neviem, či tam vôbec plánujem ísť, lebo oni majú takú sprostú podmienku, že ty keď sa už registruješ, tak to musíš spojiť so svojím Instagramovým účtom, ale keď to chceš no. zmazať, už to nemôžeš zmazať. Áno, to je vlastne Instagram píšuci, akože, že to je myslené, že tie z, z tých kamarátov a followerov, čo máš na Instagrame, tak tým im, im budeš teraz písať. Ale však byť na Instagrame sa aj píše. Ale málo, ale najmä obrázky. Akože hej, a, tomto, ale... to, toto bude... Ako... Ale sú tie výlevy pod tým A toto obrázky, to bude naopak. Výsledný. No tak to bude najmä test. Mm -hmm. A možno sa dá dať po to obrázok ako na Twitteri, neviem, asi hej, nie? A ja nie to trošku, ako, kto dneska číta takéto veci, akože... A čo idem, akože štýl, že Twitter, že... Pár ale, viet, ale, ale tam môže je zmysel že... toho, že tí, čo nasratí, odchádzajú od Twitteru, že pôjdu na frec. Lebo že Musk tak dodrbal Twitter, že pribúda ľudí, ktorí tam už nechcú byť. Ale Odchádzajú, aby mali kam Že Zuckerberg dodrbáva. Áno, Lebo teraz spravili tie modré značky. Na, na Twitteri. Na, Instagrame. Aj tam už? Na Instagrame už sa rušia modré fajočky. A ty si kupuješ? alebo... si kupuješ. Za 15 eur mesačne. Tak jak na Twitteri, hej? Jo. Á, tak... Mne niekto zoberie moju modru vec? A za 15 eur si môžeš... Nikdy som nemal rád. Tak do 15 eur máš, nie? Nikdy som ho nemal rád. Som v podstate budem nadšený z toho. Ale to, Té, to je proste... Tak toto, <Frederby> no uvidíme. Ale ako, akože myšlienka je, že, že ukradnú užívateľov... A... Twitteru a že Twitter zakape. Akože ja si môžem potvrdiť to, že môj profil je naozaj môj tým, že tam 15 eur mesačne, mi chceš povedať. 15 ne? eur asi nejakú verifikáciu a dostaneš za to support akože lepší. Takže už fyzicky, naozaj môžeš nekomu fyzickému napísať a odpovedať. O, Fyzacký tak to je... príde usporiadať sms správne v telefóne konečne? alebo Zas to, to je rozumná vec. ale keď ťa zablokujú, tak sa máš, máš komu To je dobrá ah. vec, lebo doteraz si bol, že úplne in the dark. V podstate Absolute si budeš handra. platiť za ten support, no len 15 eur mesačne. Čiže toto vzal... je to, neplatíš no, za ja fajočku, platíš za support. Ale to... Dobre, ale ty hovoríš, že ja dáš si ale aj tak to po, zaplatiť, zaplatiť musíš. To je to dobrá peniaza. Mesačne. Hej, len vieš, to ti udáva, vieš, to je ten problém. <laughs> Taký infert pokladá. No, no, to je tak, že... To je jak ten čedru let, nevieš si vyberať. <laughs> Není to, že z bomboniery si vyberám, je to, že... A však závri oči a... Dostal som pelendrek. Prečo vždy pelendrek? Zavrieš oči aj. No, jasné. Okej. Nejdem sa ďalej do 15 eur mesačne, musíš sa kožo no. na... Hej, to už byť náročný. My... Love your expectation. To by bol jeden z najhorších dielov pre prostitútku, že napavšal. No jasno. Keď, ke... že... dám ti kilo, kedy budem chcieť hoci, kedy ja. Že to znie dobre, super. My sme to teraz akorát už tretí deň si u nej. Ne, ja už nevládzem, Fero. Ne, nemôžem. Akorát sme to teda riešili s jednou holkou, kde sme, sme sedeli na jednej party a hovorí, že, že ja by som možno aj chcela sugar daddyho. A hovorím, že koľko by si tak predstavovala mesačne, že Czy ja wiem, że wystarczyło tak 500 euro? Mówię, co ci praśnie, to ti ja możemy zrobić sugar daddy, jo, nie? o nie? Pojdźmy dohodnąć podmienki, że no. za swoich 500 euro zaś tak dostaniem. No a k tomu się już nie odhadlała, żeby urobila ponuku za 500 euro miesięcznie. Ale Sugar Daddy nefunguje tak, že dáva 500 eur teda že dáva nejakú sumu, nie? Uh -huh. No jak? Tak, ja tak, ja tak, tak že jej kupuješ, že ju pozývaš von. To ale... sú bonusy. To sú bonusy, ale no? máš normálny normálne prácii, výplatu. Normálne musíš, no? Máš normálne Aha, výplatu. ja som myslel, mm -hmm. že to je leže že... Ne, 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 ty sa normálne dohodneš na základný elovens, normálne, že ty vole vreckové, fakt. Mhm. Uh -huh. A potom okay. a plus ešte sú, bonusy, sú všetky tie bonusy, no. že to ty blede... Aj zmluva je na to? No je to cez stránku, je to cez stránku, takže reálne na to musí niečo byť. Podľa mňa tam sú normálne, že právnici. Viac menej by som sa akože... Ak to funguje u nás na Slovensku, neviem ak zahraničí, ale u nás na Slovensku, ak náhodou funguje nejaká takáto sugar stránka, tak sa stavím, že je k tomu nalepená okamžite aj nejaká sbs na vymáhanie pohľadávok. Chlapci, ešte poslední zo Sikorovcov dvaja, čo prežili. My sme, Exekutory my sme taký nie? Balkán, ty vole. <laughs> hey no. Te, teraz som to písal s Erikom Šilem, ty vole. Že krásne on to pomenoval. Niečo sme sa stiažovali na aj cyklisti na chodníku, parkovanie a toto. To, to, A Erik Šile iba krásne povedal, že vždy sme boli Balkán a budeme Balkán. Ja posledne vždy vždy tak Čierna hora, ty vole. je parkovisko pri nás. Paneláky máš. A vždy je k paneláku také miesto, vyvýšené s obrubníkom, nech hasiči vedia by Áno poloprázdne parkovisko, na čo sa niekto dá na to miesto, čo poprvé je na oťahnutie na pokutu, lebo naozaj keby horel môj byt, tak tam neprídu, lebo tam niekto stojí. Ale ešte ani není plné toto, to parkovisko a niekto je na tom mieste, čo má byť, mm -hmm. aby sa dostali ku, ku, ku bytovke. To by mali podľa mňa tam oťahovať. Lebo však a... naozaj raz začne horeť a čo? Zvíjaj, Takže to krvý. je taký Balkán. My sme Balkán. My sme Balkán, To je, je naj, najprestížnejšie, čo, čo môžeme byť a navždy budeme. Ale tak za zno. Budeme mať voľby, takže ešte možno budeme aj fašistický Balkán. Alebo možno to, to bude super od oktobra. Som teraz niekde počul, že hlas sa prepadol, či čo? Ano. Že pelegriny môže zabudnúť? hlas sa prepadáva takto, že... Hlas okay. dlhodobo. Dlhodobo. Oni tým, že, že Pele sa nechce nejak vyjadriť, ani akože niečo zaujať nejaké stanovisko. A oni odchádzajú, k odchádzajú, k smeru. K Ficovi, od, odchádzajú ku, ku, smeru a, možno aj k republike, neviem, ale ty... on, on zobral voličov od smeru, hm. ale, chce, ale, ale zároveň musí vysvetliť, prečo odišiel od smeru, takže nemôže byť ako smer. Takže tí voliči tak sa vracajú. Hm. Uvidíme, no. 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 Ale možno to dopadne dobre. Fakt, daj, daj, Defi, daj, daj scenár. Poďme dobra. si nakresliť tú mentálnu topografiu toho. Možno to dopadne tak, že budúca vláda nebude chcieť blokovať sankcie pre Rusko. To, čo sme spomínali pred chvíľou. <laughs> akože to je nízko položená Laďka. platka, hej, že možno nebudeme najhorší v Európe. Hmm. Ale to je asi to maximálne, čo môžeme dúfať. Ja si myslím, že v týchto voľbách je dôležitejšie zahraničná politika ako domáca. Nie pre voličov, lebo voľby sa nevyhrávajú na, na zahraničnej ano. politike. Mm -hmm. A ale, ani ale v po, takýchto veľkých dobách. Am, ale pokiaľ ide o, o, o výsledok, akože je fajn rozviazať napríklad do ruky policii, ale to sa dá urobiť aj o dva roky. Ale keď padne Ukrajina o pôl roka kvôli tomu, že, že jej západ prestal pomáhať, tak to ďalšia vláda už potom to nenapraví. Takže no. myslím si, že v týchto obách je, je to veľmi dôležité z toho zahraničného pohľadu. Ako že tak republika, republika, so smerom. No smer je halúzný, vieš, lebo oni, oni, sa tvária vlastne, že sú strašne proti na to proti všetkému kvôli tým svojim voličom, ale zrazu vlastne... Ale oni môžu vieš čo urobiť, akože a smer hovorí, že budeme pokračovať v humanitárnej pomoci, ale nie so, so zbraniami. Teda by smer píšil do, do vlády a môže urobiť to, že povie v Bruseli, že my sme dali takýto sluvovičov a my to ideme splniť, ale urobme to takto. My budeme dávať viac peňazí na humanitárnu pomoc a poliaci napríklad budú dávať viac peňazí na zbranie a že sa to ako keby vynahradí. A sme povie, že my neposielame na Ukrajinu žiadne zbranie. A bude to tak. Ale zároveň tá pomoc v rámci únie môže ostať tá istá alebo podobná. To je je jedno zo scenárov, ako to môže dopadnúť, keby napríklad vládol Smer. <tototipenie> <totipenie> to je tvoj, že? Podaj to podarilo. <totipenie> aj to je jedna z možností, že... Lebo Smer, aj, aj keď vládol, tak tej západnej orientácie sa držal, no. No áno, že Ale... oni podpisovali, prichystávali zbohu z Amerikou a všetky tieto do... veci, America first. Do Eurozóny sme vstúpili za Smeru. Za Smeru sme zobrali väzňou z Guantanama. A ešte kam? to chcel to... No neviem, kam Pevné jadro? Či ak počkaj, sa to... počkaj, toto je zaujímavé. My sme zobrali väzňou z Guantanama ja, ja, a, no. a kam sme ich dali? To sa nehovorilo, aby si im nerobil zle. No do si nie. Dane, nie, oni aby... boli, a... boli prepuštení. Áno, áno, si neviem. Hej. Oni, oni, boli, oni neboli obvinení a Američania a no. ich nemohli vrátiť do Afganistanu alebo do Pakistanu a tak nevedeli, čo s nimi, tak, no, tak Slovensko sa ponúklo, že inak zoberieme, čišne, aký ale neviem mimo. presne, že to je aký to to ale... Ježiši je To je strašný no? Prúsa. To je úplne, že... Ale ten prúsa oh. je ťažký na riešenie, lebo akože Američania by ich mali pustiť domov. A každému 10 miliónov s tým, že prepač, prepač, prepač. Klačal to... si 3 roky na zemi zviazaný. To je mi to veľmi ľúto. Uniklo ti, že veľmi veľa vecí. Tvoja krajina sa naspäť premenila v sračku, ty vole. Nech sa, a, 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 hej, ideš tam. A akože, ale, to. mnoho z nich môže byť tých prípadov, že my vieme, ale nemáme to ako dokáza, Tak ťa radšej držíme. Ja viem. ale takto právo nemôže fungovať. Takto nemôže fungovať právo. Ale pri mnohých z nich je tam vážne podozrenie. No. Ja viem. ale aj tak. Proste tak... Áno, tak nemôže právo... Fúti. Nemôže to tak byť, nikdy. Čiže to, toto je, že málo čo je čierno-biele, ale v tomto musí byť svet Aj, ale máš to má, máš Pokiaľ to napríklad... chlapa nemôžeš odsúdiť na základe dôkazov, nemôžeš ho držať dlhšie ako a, istý čas. Ale ty ho máš pustiť napríklad domov a ty čo si na Slovensku boli Ujguri. Pustíš ho do Číny, kde ho popravia hneď. <laughs> tak išli na Slovensko. Áno. A ostatní sú, sú tiež taký problém, že teraz akože, no možno do Afganistanu by sa niek niektorým teroristom vracelo aj dobre v súčasnosti, ale napríklad pri Ujguru je to problém, že, áno, áno. že mnohých z nich nemáš kam vrátiť, lebo tie štáty, odkiaľ sú ich, ich tiež nechcú. Ešte raz, tu máš 10 miliónov, prepáč, kľudne sa vykup s tým doma, hoď si čo, hoď čo. Ale oni majú strašne malé kompenzácie. Vykúpšať s tým doma, ja sa predstavol takú tú vaňu. Že mu ich zoberú a popravia. Hej, no to je pravda. I tak ja by, som ich povedal, že... Vychalani, výborne, ešte 10 nám pošlite. Ja by som si predstavol, že, že by ich poslali niekam, a... a neviem, na, a... tak Američania majú samou americkú sa, samou, vieš, že pekná taká, taký dôchodok na pláži už. Mm? Mm. To nebolo ich veľa zase tiež, vieš, akože... No, v Tichomorí, v Karibiku, no? takéto niečo, že im dať vlastný ostrov. Tak, jak vznikla... taká Austrália. Vznikla, ja, že... Rovno ro hey, ve... to Guantanamo. Hey, ve... ve... hey, tak, tak, <laughs> Celú Kubu rovno, nie? Že... Vytvor celý ľudí ostrov, ktorým si že strašne obližoval 3-4 roky. <sík> Nenávidia to najviac na svete. Ale ak loďky. dovtedy neboli teroristi, tak potom to sú skúsenosti s tebou, určite bodu A platím peniaze, že tuto vyslovím. Žite, Vy, ale len rozmýšľajte. A ne, ale nemôžeš im dať potom loďky. No nemal by si im dať... No, nie nie je to, je to ani všetky no. aby, aby Plátiš im rentu a chlapci len sedia a rozmýšľajú, ako sa ti tá späť je to ťažká dilema. Bola by to, na rozhodnutia, no. To, to, máš presne to. Fakt, že veľmi zlé rozhodnutia robia potom extrémne zložité situácie, ktorých není dobré riešenie. Proste nemáš. Nevieš urobiť, vyberáš si cestu toho najmenšieho ako keby damage -u. a to máme aj túto vojnu tiež, však, pri Gožine a všetky tieto srandy pandy. Tam proste to je... Ja nechápem, ak to je možné, že to je toľko zlých rozhodnutí za sebou. V Rusku? Uh -huh. Uh -huh. Akože na Ukrajine tiež určite bolo dosť veľa zlých rozhodnutí, ale proste akože tie, tie, tie ruské sú také viditeľné. Lebo asi akože to je prehrada a no... všetky tieto srandy. No. Takže toľko zlých rozhodnutí, tie zásobovacie kole, to je toľko zlých. Otázka je, kde je rozhodnutí. problém. Akože, The čo, je, fuck? čo je príčinou tých rozhodnutí? Či Putin Robí zlé rozhodnutia, čo, čo asi robí, ale my sme ho mali furt na západe za nejakého stratega, ktorý všetko, všetko ovláda a má to naplánované veľa krokov do, dopredu. Hm? Ďalšia vec, ktorá bude asi náraz, je to, že on dostáva zlé informácie od tých tajných služieb a takto. Lebo naozaj je mohlo očakávať, že, že Ukrajinu, ak ju dobijú za 3 dní alebo za týždeň, ak hm? malo informácie o tom, že v ukrajinskej vláde a v armáde sú ľudia, ktorí sa postavia na stranu Ruska, tak možno to rozbehol tú operáciu na základe zlých informácií a teraz už nemá cestu späť, lebo vie, že, že by po by už asi neprežil. Takže skúša... No on má nulovú šancu. Je. On má nulovú ja, šancu on na má. bezpečné dožitie. Nulovú. A, on, a on, on nedostane... Jedinú to, šancu, čo exilu. má, tak je, je exil Kaledora. Uh, čo tam bude robiť? Nie, čo tam to sú tam... pekné hory. No. Alebo že Čína, no. Čína, ale tiež neviem, či Čína by si to urobila. Či by si Čína urobila. Ale to že to byť nejaká medzinárodná dohoda. Ale no. skôr je pravdepodobné, že, že, ak ho nezabijú, tak nový a nový režim Ruska bude chcieť byť, sa so vrátiť na medzinárodnú scénu, tak jedno z podmienok bude vydanie do Hágu. No. Takže ale luxus na celé je, možno možnosť ešte tá lepšia možnosť okrem tých... Áno, to čakajú... by sme ho neposlali. Však, tam je dobre počasie, ne? Čo daj? Tam je dobrá klima. Ale ešte horšie, tak jak dám tých. Najprv Guantanamo a potom nekde sobranca. Píše, what the fuck is Ale sorry, sorry. Kebabáre, ne? Sme vás nemohli poslať. že. Bude robiť pyrohy. Oh, <laughs> je také tie pyrožky, tak vyprážané. Ne? Také <laughs> no, no, no. nejaké ruské. Kamionista mi teraz písal, že nás počúva. A, a ľudia... ja počúvam. A celkom veľa ľudí počúva ale v z zahraničí. Nie som kamionista. Cel, celkom veľa ľudí v zahraničí počúva. Moja mama. Je v zahraničí? Tvoja Nie. mama. Nie. Čo? Doma to nepočúva, hm. ale keď ide ku bratovi do, do Švajčeska, on je by mi hovorila, že tam to počúva. Mm -hmm. A neviem, prečo, ale doma si to nepúšťa. Možno má takto spojenú asociáciu. Áno, alebo púšťa pre vnuka, že nech má... Píha tralala. Loven... Hej, a Luživčak. A sem tam, Bežná, <laughs> tam, tam, tam Pau patrol, <laughs> patrola. A epizóda s Arpadom Šoltezom. dôvod, prečo sa nechce vrátiť. Teda, že, že, aj keby teda pre ňo to nie je návrat, lebo narodil sa už tam, ale že dôvod, prečo neísť ani žiť na Slovensko. Arpa teraz zase išiel, takú turné mal nejaké, mal nejaké 4, 3, 2, 3, 4 rozhovory, než, čo som zachytil za posledný mm -hmm. mesiac a v každom tiež proste to isté iba kámo, že Slováci to je proste sedlač, my si nezaslúžime ani ja to, Ale že tvrdý taký to je, bože kámo. Ja viem, ja to... Vie, ja on to má chapa. reláciu každý týždeň na hodinu a pol, kde toto rozpráva. Hej. No, ja Ďak... na jonke. Joj 24, ak je. Fakt? A má to ako podcast. S Tkačenkom hodinu a posídu takto. Každý týždeň. <laughs> <laughs> Není to trošku monotónne? Není to málo, mamka. mám. Antone Pavlovič. Je, lebo... <laughs> Oni obaja sú dosť oh, kritickí. <laughs> Hmm? Veľa nádeje je ti to nedáva, keď to počúvaš. <laughs> že... Hej no, <laughs> bez nádej by sa volať ten veľa... podcast. Veš, vítajte pri bez nádeji. Posledné štipky nádeje. <laughs> <laughs> tak počúvaj, každý piatok ja to býva. Koko, sej, lebo ja, ja, všetko som <laughs> to je víkend. Hej, ako, ma tie čo sa dojem. <laughs> ale napríklad na píka, dajko, keď majú rozhovor, tak, tak vždy na konci povedia, že čo je dobrá správa v tohto týždňa. Áno, áno. A mne sa páčilo raz tak, tak, hodinu si také depresívne. Čo je dobrá správa? Hm, počasie sa zlepšilo. v <rý> podstate <rý> <rý> nič iné. Že <rý> aspoň teplejšie. Okay, je už aspoň teplejšie. <rý> <rý> a však a ty si bol novinárčil uh, novinár, a toto všetko tak vieš, si, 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 z tohto kšeftu. Keď sa venuješ politika a týmto nie je toto, lebo štatisticky to tak vychádza, že toto je ten stav, v ktorom proste, do ktorého ťa to dostane a v ktorom tak ako keby už si. Že nie je to veľmi ojedinelá vec. A s novinári, ktorí po 30 rokoch v kšefte mm. proste sú zatrpknutí a ty jediné čo vieš povedať, že sa zlepšilo za ten konkrétny týždeň je počasie. Ale keď si 30 rokov v kšefte, tak vidíš, že napríklad Slovensko ono sa to nezdá, ale je brutálny prípad úspechu. Pre akože pred 30 rokmi nám hrozilo, že budeme ako Bielorusko v súčasnosti, keď, meč, keď bol mečiar. Že keď, sa, keď sa oddelíš od tých každotýždených, každomesačných zlých vecí Fak, a trošku sa tak dáš z zoom out, tak my sme akože v Európskej únii, sme v NATO, máme euro, každý, kto chce, môže, môže študovať a pracovať do zahraničia, čo teraz sa zdá ako nevýhoda, lebo nám odchádzajú najlepší ľudia. Ale pre Slovákov je to bonus obrovský. Ty s tvojim pasom môžeš ísť po svete všade, to bolo niekedy nepredstaviteľné. Máš aj na to peniaze, aby si išiel všade. Možno niekedy v 90. V tých rokoch sa chodilo... Do Bulharska. Do Bulharska autobusom dva dní. Teraz každý lieta, kto chce. Ja už nepoznám niekoho, kto by išiel ďalej ako do Chorvátska autobusom napríklad, mm. lebo, lebo lieta sa. Keď som ja mal 10-12, tak dovolenka super bola, že niekto išiel na dva, dva dní autobusom do Španielska. Že, že, že tá krajina sa posunula dopredu v mnohom, uh -huh. ale keď, áno, keď sa pozeraš týždňové fakapy, tak je to problém, lebo o tom sa píše a málo kedy sa robí taký ten pohľad z odstupu. Alebo vieš, ty zabudneš na to, že napríklad v prezidentských voľbách dvakrát po sebe vyhrali kandidáti, ktorým pred voľbami ľudia až, až tak nedôverovali s takým argumentom, že sú príliš dobrí na Slovensko. Že? Vieš, keď Čaputová išla kandidovať, tak mnohí hovorili, že aj by som ju volil, ale neverím, že môže vyhrať, ale vyhrala. Alebo keď Kiska kandidoval, takže on nemá šancu na Fica proti Ficovi a porazil ho dosť výrazne. Hmm. Ale to sú všetko veci, ktoré tak postupne zabúdaš, lebo ti tak zabije ten každotýždň no, fuck up. No. No? Alebo to je ako, že. A ty a žiješ no. tam, To je akože to, žiješ no. tom. Alebo skús, skús porovnať život na Slovensku so životom inde vo svete. Keď to neporovnáš so Švedskom, tak väčšina štátov vo svete ti vidie, že tu je vla... super život. No, napríklad také, že máme pitnú vodu. Áno. A, no, a že vieš žiť normálny život bez ohľadu na politiku. Niekde ti to tak zasahuje do života, že ty nevieš žiť. Uh -huh. a to je pravda. Tu to na Slovensku, tá politika až a to, tak neserie. Ak sa ak, do toho že... nestaráš, tak Nej. nikto ti... Či nezabráni robiť komika nadávať na, na, politikov. Zatiaľ. Zatiaľ, no áno. Ale sú krajiny, kde, kde, to je veľký problém a aj tie, ktoré nazývame civilizované. Demokratické. Demokratické. Á, ale... Som, napríklad India. Som, myslím tak, že, že, je, to demokracia, ale furt ten život je tam aj v týchto veciach ako kritika politikov je tam väčší problém a takto, že... Ale, alebo aj Srbsko, však to nemusíme ísť do až, až to, ďaleko, ďaleko, To Slovensko je keby ti pred 30 rok mi niekto povie, že to takto bude, tak podľa mňa by si povedal, že, že to beriem. Mm -hmm. Som príliš po... taký pozitívny, ne? No, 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 no. to je dobrá, aspoň niekto. <laughs> vieš, no, potom sa zavoláme Arpada na vyvádenie. Prvý pozitívny tejto, novinár. Že... Lebo <laughs> <laughs> ja píšem o, o zahraničí, vidím, aké zlé to môže byť, vieš. <laughs> akože, až teraz sa vlastne vlastne ja, akože... nemám na... Písal pys si Bejrút, písal si ano, akože... Ja som akože... Ukrajinu. A, áno, ja som myslel hocičom o genocida, vieš, akože každý, ja som tak tako nácazko hovoril, že každý by, by, by mal nejakú oblúbenú a tam by hľadal tie podobnosti. Že čo je tvoja je oblúbená genocida? A mňa hrozne fascinuje genocida v Rwande, lebo tam vidíš ako postupne uh, sa tých uh, Hutúciov hud. uh, dehumanizovali. Oni on, on, oni označovali za švábov, že to no. je príčina, prečo je nám zlé a potom sa ľahko robí genocida, kde sused suseda vyvražuje. Tam to nebolo ako holokaust, že ich, že ich nahnali do táborov, mm. ale tam sused suseda vyvraždil mačetami, že tam skatka ich rozhadali tých ľudí a potom im rozdali mačety. Že... A drogy. A drogy. A to nebolo také od od ťažité zabíjanie, ako pri holokauste, kde to bolo úmyselne urobené tak, že nech tí vojaci to v podstate nevidia. Nech len niekto stlačí na diálku a, a pustí sa plyn, Ale tam to bolo, že s, s mačetou. A to sa dá vďaka tomu, že dlhodobo dehumanizuješ nejakú skupinu ľudí. A preto hovorím, že Obľúbená. No tam ale aj tie, ako, tie detské komandá a toto všetko. To je Afrika. prakticky každý konflikt v Afrike. No. Ale preto hovorím, že oblúbenú v tom mysle, že keď si ju naštuduješ, tak každá je v niečom iná a vidíš potom tie prvky, že toto už nepoužívajme u nás, lebo to môže viesť o nejakých 15 krokov do, no dopredu. Hm. Nehovorím, že keď niekoho u nás nazveš šváb, takže O týždeň dáš sebe. ale pokiaľ všetci začnú byť dezoláti sem, dezoláti tam, ako sa radi robia ľudia z mojej bubliny konkrétne, čo nenávidím najviac, tak potom jasné, že sa neveš baviť s nikým. Každý je dezolát hneď. Máš jeden názor, ktorý je mimo alebo niečo, už si dezolát. Vieš, čo sa mi nepáči na ľuďoch, kebyže funguje, že ja dokážem naplno s tebou nesúhlasiť, a aj tak si môj kamarát, môžem s tebou sedieť na pive dokonca. A dokážem s tebou na full nesúhlasiť vo veľa veciach, reálne, že kritických. Ja som chodil na futbal do kotla v, pet, v Petržálke. Ako na Art Mediu? FC Petržálka už v posledných rokoch. A tam sú ľudia, ktorí mi normálne, že on mi povie, že ja som fašista. On ani není taký, že nie, ja som konzervatívec, ale... Mm -hmm. nie, on, no, on sa k tomu hlasí, je potetovaný a tak, takže no. takými s takýmito ľuďmi som ja sa rozprával. Ja s tým vôbec nesúhlasím, ale... Ale fajdime futbalu. No ale, no, ale aj celkovo, <laughs> bež, akože, no, proste... tamto, to... Tam to pestre. Podľa mňa tam, tam, tam sa láme tá, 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 tá humanita. Ale to máš aj opačne, zase oni urobili slova liberáli, slnečkári. To ja to plne kritické, chápem. No. Ale proste... A už je každý liberál. Akože pre niekoho je už liberál aj Matovič. Osobne som namyslený slnečkár a liberál. Liberálo, a preto sa pozerám na Dezoláta z vrchu. A preto strašne mi vadí, keď niekto proste robí to isté. Vieš, čo myslím? No. Keď Dezolát mňa, alebo ne, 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 hovorím to, ja nepoužívam toto slovo, hovorím to doslova za niekoho z tých mojich kamarátov. Keď dezolát mňa nazve slnečkárom, tak moja najposlednejšia reakcia by mala byť nazvať jeho dezolátom. Lebo to si potom rovnaký, že hej kamarát? Mm. Tak aspoň si najdi stupne, na ktoré, no ja viem, proste to je ach, nepáči sa mi to veľmi. A hej, to je presne, že šváby, no, šváby. Áno, akože teda jeden z prvých krokov je, keď osliš prezývku pre skupinu ľudí, ktorá je spájana s niečím, čo je bežné odstraňovať. Ale to bolo aj pri Židoch u nás. Je to teraz veľmi pri tej ruskej vojne? Ukrajinská strana to robí? absolútne. A tom sa to tiež robí. Absolutne. Ale aj, a však aj Rusi. Všetci Ukrajinci sú fašisti a zabiť fašistu je dobrá vec, tým pádom my ideme napadnúť Ukrajinu. Ale prvý krok bol, že museli presvedčiť spoločnosť a ľudí Hej. u nás a inde, že Ukrajinci sú fašisti. To bol prvý krok. A, a potom bojovať proti fašizmu je dobrá vec, však, fašisti sú zlí, tak, mnohí obhajú Ukrajinu. Teda útok na Ukrajinu. Ale prvý krok je vždy to, že skupinu ľudí označíš za niečo, čo je v poriadku odstrániť. Teraz Uhrik povedal, ne, že republika je protifašistická strana. Áno, no. A, a Gulom naložil v ťažkom týždni, že konečne niečo, že mu sa Uhrik vie vyjadriť, lebo je fašista. Oh! 10 bodov Gryffindor. Jo, to bolo oné na, na pohode. To dneska som, včera no, no, som to pozeral akujem, celý, celý ten ťažký týždeň z pohody. A ty už robíš v tej akože novej francúzskej agentúre? Ja som sa zaučal teraz prvé dva týždne. Ako... Že hľadať ho ak všem, si na Facebooku. Áno, áno, áno. OK. Na to sú nástroje rôzne. Hovor! Toto chcem vedieť. Normálne by uh. sa dva týždne naučiť. Tak nevieš o všetko. Napríklad, ja S poviem, tak... sa porovnávaš? <laughs> ja, napríklad, ja poviem, napríklad, napríklad, že existuje také video na YouTube, kde, kde ukazujú, ako sa uh, geolokalizuje niečo. Že teraz zisťovali, že bolo video, kde nejakí černovskí vojákci zabíjajú uh. civilistov. Uh -huh. A teraz niekto povedal, že to je kamerúská armáda proti proti postavcom a kameru a, a kameru povedal, že nie, to nie sme, my uh -huh. No a teraz tí ľudia z BBC to zobrali a išli, že pohor je v pozadí, uh -huh. to porovnali s nejakým miestom, kde bolo taká istá línia, uh -huh. takže zistili, kde to bolo. Tak to ti síce pomôže, ale furt nevieš, kto zabíjal. Teraz podľa tieňa, Uhol, dĺžka. Čas. Zistili čas a v ktorom období roka to zhruba je. Ah, Takže okay. vedeli, že napríklad od marca do mája, marca do, do apríla. Potom si pozreli chalupy v, v, v okolí a tam v tej Afrike sú mnohé dočasné, tak Podobne. išli podľa Google, aj podobné, aj, aj dočasné, tak išli podľa Google Earth po rokoch a zistili, že to bolo v rozmedli, ja tomu, lebo jedna chalupa raz bola a raz nebola na videu. Uh -huh. je, takže zistili, že to bolo marec až apríl 2015. O uh -huh. tom išli. Uniformy, tváre na Facebooku, teraz zistili napríklad, že tá uniforma toho vojaka nie je to, čo používajú nasadení pri, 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 pri zásahoch, ale že kúsok odtiaľ je základňa americkej, kamerúnskej armády, nepri základni hneď tá americká napadne, ale kamerúnskej mm. a, že, a že to je ich vychádzková uniforma. Uh -huh. A tak to zkrátka dokázali, že uh -huh. to bola tá armáda v tomto roku na tomto mieste, v tomto čase. No. A, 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 a mňa toto fascinovalo že, a že to znie hrozne náročne a, a v, a v rámci toho zaučania som, som ma aj toto učil. Vyzerá to ako veľa sedenia. Robí, že máš normálne... Veľa sedenia za počítačov. Máš, no, no, akože na tú dedinu museli dostať typ, lebo pozerať všetky okruhy, pohory, asi nemožné. Ale keď už dostali typ, tak vedeli overiť, lebo existuje web, kde dáš hociaké miesto, hociaký pohľad a zakresli ti to podľa Veľ Google to, že... Maps, ti to nakresli mm -hmm. nakreslí tú líniu pohory. A keď to už by vedeli, som predpokladal, nie... že no. sú na to nejaké už aj AI teraz, ktoré sa regenerujú. A keď vieš miesto, tak podľa uhlu slnka, ano. ti to vie, vie ti v každom čase určiť, aký uhol má mať tieň. Že kebyže to pozrieme teraz na notebooku a ideš si to odmerať na balkón, tak to sedí tá dĺžka tieňa a aj mm. smer. A takéto veci. A to isté napríklad robil aj Robo, čo spomínam, Barca v AFP, že on, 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 on tiež jedno video ov, overoval podľa tieňa. To bolo na Dombase. No a toto to je presne tá vec, že, to že okay, no. a teraz sa dostávame ku zaujímavým srandám, ako je napríklad zostrelenie e, bukom v no. lietadle e, holandského českého. Holandské to bolo. Holandské no. To. No, e, Malajzijská spoločnosť letelo s... z Amsterdamu do tak. Malajzie, takže tak. Tak, asi malajzijské. Ale... No ale... a... A, a, a všetky tieto srandy ohľadom zelených mužičkov a Bellingcat vlastne mm. a celá táto ako keby e, sranda žurnalistická. Mm. To je, je to strašne veľa práce. To je, strašne je to veľa práce. strašne veľa roboty. My musíme název brať do úvahy, že... Za jedným o... slovom, vieš, že toto sa stalo. No, a ty no... pokiaľ môžeš povedať, že nie... nie. Áno. <rý> tak tak oh. to je strašne... Ja, ja, že, že ty môžeš... Niekto dá anonymný zdroj a povie, že toto mám informáciu z Mosadu, hej? Uh -huh. Jasná blbosť. Uh -huh. Šíri sa to. Ale vieš ty dokázať, že niekto z Mosadu mu to nepovedal? Uh -huh. Nevieš. Nevieš no. to, tak, takže to nerobíme. Alebo niekto dá video a ak je toto pravda, tak t -t -t -t. Uh -huh. Ale to, to, to nevyvrátiš. Lebo ak je toto pravda, znamená, že on netvrdí, že je to pravda. Uh -huh. Alebo dá otáznik. A už, už, už to nie je tvrdenie. Mnoho ešte z tých vecí, čo vidíš na tom Facebooku, že sa šíria, ty nevieš stopercentne vyvrátiť, aj keď ty vieš, že je to blbosť. Vieš, akože asi nejaký anonym nedostal informáciu od Mossadu, aby ju rozšíril po svete a nemajú ani New York Times, ani BBC, ale majú niekto na Facebooku. No. Hm. Ale dokáž sa to nevieš. Ťažko sa dokazuje, že sa niečo nestalo. Dá sa dokázať, že, že keď máš fotku oni tvrdia, že je to niečo. Napríklad to bolo tiež. Na AFP tvrdili, že černosy pijú s džúsov v obchode. Akože, no, že prídu do lidl a začnú piť, tak mm -hmm. to bolo vyvracané s tým, že tie zábery sú z nejakého afrického, myslím, že z pobrežia Slonoviny. Ale to ešte viežu robiť, ak, ak veľmi dlho si pozoráš každý detail na tom videu, nejaký logo hore, jazyk si si ako prvé napríklad, Mena. aký typ džúsov je tam, takže mm. zistíš, že... No, je, ak je to... Fantáno, tak... Mm. Potom ideš podľa písma, Mo m m možno zistíš, že je arabské, ale furci na tom. Takže... To je, to je veľa, ale takto, akože po detailoch to vie zistiť, ale tiež musíme brať do úvahy, že... koľko času to zaberie. Aha. To má zmysel, lebo akože venovať sa jednému tvrdeniu týždeň, ak je banálne, tak to nemá zmysel. Mm. V tom prípade, čo, o čo som spomenul, tak tam išlo o armáda vraždila civilistov. To má zmysel, to môže byť predsud, nové zločiny, ale pitie džusu... V v potravinách, tak tam zvažuješ, že koľko, koľko energie tomu vieš dať. A vy dostávate nejaké zadania, na čo máte pracovať, alebo vyhľadáte sami tieto? Vyhľadávame. OK, či slo, Facebook, alebo... Rôzne nástroje cez Facebook, kde vidíš, čo, čo sa ako šíri. Vidíš mm. o, niektoré veci, ktoré boli nahlasované. Vieš, že ty napíšeš, že to je asi... Ale tam dosť často nahlasia aj šimečku, lebo sa mi nepáči, čo povedal, hej, akože, mm -hmm. alebo politika, že niekomu to, mu sa to nepáči, tak to nahlási a to tam tiež vybehne to odfiltruješ, vieš sledovať ľudí na telegrame, to je to, čo som spomínal, že ja som dostal asi zoznam, že, že tieto konta si daj do Telegrama. Som pozriť tam o 200. Mm -hmm. <laughs> akože teraz, že to, mm -hmm. dá som si asi desiatky, ale že tých kont je hrozne veľa, to sa dá sledovať a sú na to nástroje, plus ešte máš nejaký získa, že ja ešte nemám Keď cít, že kde hľadať a takisto my musíme ešte, ešte, ešte ďalšie je, že či to vieš overiť, či to má zmysel overiť vzhľadom na to, aký čas to zeberie to a ešte, že či to je dostatočne šírené. Ak je to niečo, čo si šerovalo 5 ľudí, tak to nestojí za nás čas, lebo ten je obmedzený. No ono to tam by, by asi najlepšie bolo vždy byť absolútne na tepe doby a na, na presne to, čo sa deje a riešiť len tie veľké veci. Presne, že... Uh konkrétne túto, že ten a ten generál povedal, že tam a tam zaznamenali veľký úspech a toto oslobodili tam a tú dedinu. A ty doslova vieš, že zistiť ešte v rámci pár hodín, že nie, nestalo sa tak. Druhá strana, toto, toto je fake. Toto je fake. Aby to malo ako keby hneď ten... Ale no to nevieš. Nevieš to. Taký ten one to punch. Vieš. Že... Pri nás je aj problém pri vyhláseniach. Že... že niekto niečo povie a potom of oficiálny orgán to poprie, ale ty akože, nevieš, či si to nemyslel ten, kto to poprel. Uh -huh. Ti neklame niekoho uh -huh. z nich. Preto robím veci, kde, kde to vieš dokázať. Víš fotku, ktorá je zmanipulovaná. A te, no aj tá fotka, bola čo bola tá, tá nejaká skupinka nejakých vojakov, ktorá obsadila ruské územie. Osvieš mi, ja som zlý na, na Belgorodská oblast? Áno, Belgorodská oblasť. No, tak za prvých neviem koľko hodín, odkedy oni tam prišli, tak vyšla fotka z ruskej strany, že už sme ich všetkých porazili a mali americké hamery a zbrane. A bolo, že viditeľne, ako keby staged, Taká mm -hmm. fotka, oh. ako tam bol prevratený, hamerne nepoškodený, absolútne. Ešte niečo a niečo, boli doslova tam položené, neboli, že nebolo v piesku, nebola stopa, stopa oh. pneumatík, ale boli, že in the ditch, veš, úplne to bolo mm -hmm. také. A to presne len, že presne na to naskočiť. A to, ale to som aj videl, to bolo, že do pár hodín bolo, že why this is fake, toto je fake, toto. Mm -hmm. Veš, že takto, ako keby uh, to tá priorita je najvyššia, nie? Áno, ale toto je, je asi prípad, ktorý sa ešte nešíril. My, my nástupujeme... No, až neširil, keď sa to, širí, to šíri? Keď sa to širí. Bo to treba, že v zároku... Preventívny... <laughs> Fakt však nerobíme. Jak krtka, keď je malý. <laughs> keď sa to šíri, no. Akože má, má to obezenia, ale je to pozámové v tom, že čo vieš zistiť, napríklad z fotografií, alebo aj, aj, aj z Google. No, no toto, čo hovorím, že podľa... A, a vieš aj tieto veci, čo Franky hovoril? Tieto, Fyre, no, no tomto vždy používa. Že tá fotka sama o sebe má v sebe napísané, kde bola spravená... Metadata. To no, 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 by no. si vedel aj ty za, za pol minúty. Čo? zistíte metadata. Stačí na to strašne veľa stránek, kam no Už si ma stratil. Ale problém je, že keď ty ju dáš na Facebook, <laughs> tak Facebook vymaže tie metadata. A. Preto sa veľa metá? Lebo už to jej dáta, vieš. Tedy je napríklad... A do... už to predáva na veľmi dobre. <laughs> ak, ak, sa dostaneš ku originálnej fotke cez fotografa, ktorý to odfotil, ktorý ich, ich tam ešte má. Lebo mm. je tá fotka už na Facebooku, tak ich nemá. Už to je nemá. Mám to je, je dosť do obmedzujúce, že ani z Instagramu, ani z Facebooku tieto met, metadata nezískaš. A myslím, že ani z Whatsappu. Napríklad, keď to niekto posiela. Ani Whatsapp, ani signál, oni to vymazávajú. Ale Telegram by to mal mať nejaké, nie? Nie, lebo ono to je dosť z, bezpečnostného hľadiska. Som rád, že to robia, lebo proste... Málo... lebo ty, keď posielaš z iPhone napríklad fotku, keby som chcel tebe poslať, tak normálne sa ťa spýta, že chceš zachovať metadata pred tým, ako pošleš fotku. Keď to pošleš na mail? Na čo? Keď, keď to posielaš napríklad cez airdrop, cez no, hoci, tak Nikdy nikdy no. sa ma to nespýtalo. Tak normálne hore ti vyskočí taká vec, že ich chceš odstrániť upraviť alebo zachovať mi a to väčšinou musíš odkliknúť až potom. A som no? rád, že, no. že aj Instagram, aj Facebook... Ti Tam dostávam airdropom tri fotky DNA od JVK. No áno, ale ono sa to spýta toho, kto posiela. A, a, a ja posielam naspäť a nie vôbec. Nikdy, vieš, nikdy sa je? ma to nespýtalo. No, listíš. Nezisti, lebo nevie aj, ako. Nezisti, môžeme <laughs> si pozrieť. Že dneska som videl tiež taká reklama, že strašne veľa je pedofilov a že rodičia, ktorí nahrávajú svoje deti, sú extrémne nezodpovední. Lebo... to nie? Lebo proste, že to dieťa, tí, oni si potom vedia nahrať a urobiť si nejakú proste no... ano. a hoci čo toto. A že jedno z tých dôvodov bolo, že lebo častokrát v tých videách, ktoré dávajú, je aj hlas rodiča uh -huh. a tí ľudia, potom ten predátor si vie nahrať tie kúsočky hlasu toho rodiča a vie zavolať tomu dieťaťu. Tu? Tu poslať, ja, sme to, to ja akože to je, musím si to takto? No je to veľká možnosť tam vyskočiť. To bolo veľmi malá možnosť. Malá. Pre vás hore, ak by ste chceli vedieť, tak 1,5 mm hore. Krát 3 mm. a hlavne možnosť bola, že áno alebo nie, To nebola to moc veľká možnosť. Nebola moc na výber, povedzme si úplne. No a že vedel si postriehať hlas toho rodiča a potom zavele tomu dieťaťu, hlasom toho rodiča, tou vetou, ktorú si postrihajú z toho, čo ty dáš van. A to je ho teda tak, u, tak u, uveriteľne, alebo sa... No neviem, stále hovorí. Mám 10 tisíc že... hodín na YouTube zadarmo, free pre každého pedofila môjho hlasu. Môže si poskladať no, audio, knihu. Áno, ale... audio knihu. Mne áno, už jedno, <laughs> ale niekoho, kto nahradí jedno video, tak tá vzorka nie je taká veľká. Neviem, či to stačí. No, teba, no. Kože, nevzal, ale no. teraz, ja som včera zdial v večerom. Freddy Mercury, ako spieva japonské anime. Úžasné sú tie AI nahrávky. <laughs> tak, do, tak dobre to vie to AI spraviť. Nie? Tieto proste, čo sú no. tieto spevácké. Ja som nečakal, že až spev bude vedieť až tak dobre spraviť. Proste to je, fakt, fakt je to skvelé. No. A už čaká o rok, prídem. Som to už tu nebudeme, hej. To už vlastne... my, už sa budeme valať na Bali. To budete vlastne, vlastne máme... nahrávať nové diely bez vás a bez hostie. Prečo ne? by sme nemohli? Máme, máme obkecané? Akože vieš, čo myslím? Akože tá, tá, tá... mi, mi texty, je tu. Práca, práca bola urobená. Hm. Hm. Máme tu otázku? Máme otázku. Poďme na otázku. Na pezinok. Takže vy, čo toto vidíte, to znamená, že nám prispievate a vy to, čo nám neprispievate, to nebudete, nebudete odteraz. A ty si akože robíš z domu? Či... A normálne oh, pre Francúzov, hej? Vy ano. nemáte nejaký kancel alebo niečo? Nie, kancel nás... Ani vo francúzskom U... inštitúte? <laughs> to neviem. Ale toto je vlastne európsky faktček v Európskej únii, kde asi, neviem, 2015 je v štátoch rô rôznych a všetko sa... Z sa to robí v angličtine, až potom sa to prekladá do, do Slovenčiny. Že aj editory, v Paríži, v Londýne, vo Viedni, to vlastne nevedia po slovensky logicky, tak to editujú v angličtine. Alebo v francúzštine, alebo myslím, že aj v nemčine, ale je teda ja v angličtine, to, to píšem a potom to pozrie, všetko dobre, tak sa to preloží do Slovenčiny. Je to medzinárodná. A píšeš akože čo? Ten článok o tom, že, že toto je čo sa šíri mm -hmm. a ako sme zistili, že to je nepravdivé alebo upravená fotka. A ešte je super na tomto to, že keď sú tie texty v, v angličtine a to isté sa šíri v Polsku, tak si to zoberiem z tej angličtiny. Ak, ak, ak sa to šíri... Neopačne. Ak to Poliak napísal uh -huh. a šíri sa to aj u nás, tak ja to nebudem tak, tak ja na angličny, novo, tak. lebo uh -huh. polská kolegyne napríklad stravila 3-4 dní tým, že hľadala, ktorá presne zástavka električky je tá, ktorá na fotke. Tak uh -huh. ja som to vlastne preložil už len to, lebo ona to napísala, ona tam to napísala konkrétne po francúzsky, ale nemusel som ísť z polštiny, že je to vlastne že si to môže zobrať aj ten napríklad môj text, ja som písal o Zelenskom. Kope do vlajky, že? Áno. A to sa prekladal. Tom, tom, jeden. Z tej angličtiny si, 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 to prekladal, kto chcel, že keby sa to šírilo mm -hmm. v Bulharsku, tak, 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 si to nájde, že sme to už robili a zobere si to. To je načo, Žáha, tu máte fotku, ako Zelenský kope do vlajky. A, a pozrieš video. A, a hej, Postalo. a ty, že ne, tu máte video, ako ju položil Postalo. a išiel navpäť. Ale bol tam jeden ten frame, kedy mal tak nohu. No. Ne. Koho napadne, že toto mi prejde ako hoax? že toto nikto nechytí. Ja prešlo. Ale im no prešlo. No neprešlo! Prešlo, lebo no, kým no. sme toto to mi napísali, už to šírili už to videli stovky tí... až tisíce ľudí. No, toto je mizeria. Ináč už sme naspäť, hej? Už, sme naspäť z tohto. Už z tých otázok. Z otázok, hej? Sme takže, naspäť. Takže po tej hodine z mnohých odpovedania otázok. odpovedania no, no, no. Už som onarvený toho, ale no, dobre, pokračujem. No, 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 no <laughs> a toto je, že ako veľ... musí to byť frustrujúce, že ty vlastne ten hoax sa vždy bude šíriť lepšie ako tvoj antihoax. Ako je prvá vec, za tie dva týždne som sa ešte nestihol vyfrustrovať. Ale vieš, že to tak je. Viem, že Tá a rovnica je, je že, taká. Ale tam, mi mi tam je zmysel ten, že ty napríklad na Facebooku si predstavil, že by si šíril to s, tou, s kopaním do stuhy. Hej? Mm. Ty, to, ty to šíriš a teraz som to ja odhalil, vysvetlil a povedal Facebooku, že toto je lož. Tak k tebe príde notifikácia, že si šíril. Aha, okay. A ty to vieš do budúcnosti. Ak by teraz prišiel niekto na ten príspevok, tak tam vidí, že... Toto je fake, ak to chceš vidieť, tak môžeš, ale tu je vysvetlenie, prečo je, prečo je to klamstvo. Každému, kto okay. každému, to šíril, príde táto informácia a tomu, kto to ako prvý hodil, už Facebook môže napríklad zablokovať konto, ak okay. to robil opakovane. On, on ho varuje prvýkrát, ten človek sa môže ešte aj odvolať prípadne to môže opraviť. Ak si zapláte 15 eur za fajočku. <sík> On to môže napríklad op opraviť a potom Facebook môže dať preč to okay. označenie. My teda môžeme dať to je preč To je nejaké také varovanie, ako teraz vyskakovalo počas covidu? Na všetkých príspevkoch takmer, kde si spomenul slovo COVID. Ale, ale tam ti ne, nevyskakovalo, že je to fake, ne? Nie, nie, len vyskakovalo, vždy, keď si napísal slovo COVID alebo korona, tak ti banner, že... Obsahuje o, informácie. Obsahuje informácie o tomto. Ak chcete fakt, práve a informácie... Choďte to, na sprem, to, to, Toto ti ja. urobí, to, že ti to zablokuje pre užívateľa ty musíš ešte raz. Takže klikuť, užívateľ to vôbec už nevidí? Vidí, že je tam obrázok, ktorý je zablokovaný. Klikneš a ty musíš ešte kliknúť ešte raz, že naozaj to chcem vidieť, aj keď je to klanstvo a tu máš vyslané, prečo je to klanstvo a napriek tomu to, to chceš vidieť. To je dobré. Tak akože môže to vidieť, lebo aj zo zvedavosti si to môžeš pozerať. Akože... Mm -hmm. A toto vlastne my v Facebooku pošleme, že to je nepravdivé a preto to a Facebook potom s tým robí, že upozorní užívateľov a tých, ktorí to šíria, môže znižiť pri algoritme váhu alebo zablokovať na nejaký čas, alebo možno aj vždy, ale to už je mimo nás. Na, naša robota je dokázať a odhaliť, uh, ako to je. Čo s tým Facebook urobí, je už vec. No hey, ale to je dobré, nech to, akože tohto nech, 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 čo najviac vidno takých tom, uh, zbraní proti tomuto. Lebo vieš, akože, aká je druhá možnosť? Ne, akože napadlo ma riešenie, poviem rovno. Zakázať Facebook? Ne, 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 musíš vždy ty začať svojim brutálnejším hoaxom. Vieš, že oni dajú žál, že on kopol do stuhy a ty že... ha, Bartošova žije, on čo? Nie, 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 ale počujte, to kopnuté do stuhy, to máš video. Ty musíš ich prešťať v tom bulvarovaní. Musíš ich pre. byť. To idem na porade. Poďme robiť väčšie hox. <tým> ja Ale absurdné, proste absurdné. lepšie. No, no, no. Rajšie budú vyzerať. Le, deli, lepšia, grafika, lepšia grafika, lepší zvuk. Hej. Štúdia, si <tým> A dáme hoxparadne. si záležať, aby sme my nás nevedeli odhaliť. už to robíme, dobre. Ja, alebo vieš, je napríklad veľmi ťažké keď je možné, že veľa ľudí pozerá také tie hodinové videá na YouTube. To sa nezdá. Ja to že... ľúbim. Ale, Le... ktoré myslíš? No také hoxové. Aha, nie, ja a, zvieratka. A keby, že to my máme teraz o toho, tak tam je hrozne veľa tvrdení, že to by bolo nekonečné. To je pravda. A takže to sa... Tak vás... my máme trojhodinový podcast no. tiež povieme dosť no, do no a teraz no. si predstav, že niekto by <laughs> išiel obrovať <laughs> každé tvrdenie. Teoreticky sa to dá, ale... Akože... Chodák, Chudák, no. <laughs> no. Takže toto tiež nerobíme. A... Tam býval. Želám býva. veľa voľného času ja v rodine. A, a tu je napríklad pri tomto podcaste najhoršie, že ten kontext potom ano. je dôležitý. akože možno by, by, by toto overovanie pri podcaste vedela umelá inteligencia raz. Myslíš, že pochopí kontext? nie. A hlavne humorný pokoj. Ironia, sarkazmus. Ale možno o dva roky, hej. Ja som tu akože chválil každého jedného diktátora, určite Tak ale prvý krok je napríklad... Desaťkrát mám vyjadrené, že budem voliť Lesenosa ako Kotleba aj najlepší na svete. Momentálne som ho dal znova. Vieš si postrihať normálne, že volebné video... Pre, pre, fašistov, ako ja s Gabom ich chválime. <laughs> Majte to, free for all, culture blog, chodte znova do toho, není problém. Nemôžu, lebo im zrušili kanál. Nie, Tak so to nie. budú vysielať e, na Telegrame. Nie sú im to zrušili na YouTube. Že? Na YouTube im zrušili, no. A tak ale na Telegrame sú, ne? Jo, dajte si to na ale Telegram. Ale najviac, ne, sa všetkom, čo to zrušili, sa mi páči, že ich zrušili kvôli tomu, že to bola organizovaná jednotka. Čiže on tam ten YouTube videl, že za týmito accountami je rovnaký bankový účet. Práve, mm -hmm. to Áno. A že vlastne oni odhalili, že ich platí niekto v tom no. zmysle, že? A kto sa k tomu neprizná? Ale... Hej, na no, ten YouTube akože nedal moc nejaké vyjadrenie a už vôbec nie celý že no. prečo to urobili. No, Bolo by zaujímavé zistiť, že či naozaj zistili, že ruská ambasáda to financuje. to mm -hmm. no ja neviem, ale, my, ale myslím, že to ani nepovedali, prečo to zrušili. A čo by YouTube ale mohol povedať, že YouTube je dosť veľký na to, aby si mohol dovoliť akože informovať o takýchto tak veciach. Google je dosť veľký, no, keďže tu spada pod Google. No, len vlastne pod Google, no. Teda pod alfabet, ale ako... Pani, to má už pod to majú všetné zastúpenie, poviem to otvorené prečo. Nikto sa to nemá vyjadriť k tomu, lebo tu majú štyroch zamestnancov. Alebo koľkých. To je akože... Ah. Ale ak existuje niekto ako šéf, šéf, Google na Slovensku a má nejakých ľudí pod sebou. Nejaký country manager? No, Aj, ale veľa, to veľa tomu... ich není. Akože... Veľa ich není a Tak jeden kancel tu je, myslím. Povedia, nevieme. Toto doslova bolo outsourcované v Indii. Toto ani nešlo cez nás. Á, ah, tak áno. No, no, no. Come on. Ale to rozhodnutie asi padlo niekde. Niekoho, kto rozumel tým videám, nie? Nesom si istý. Plne jazyk niekto, neviem. Mal by, určite by mal. Však aj Filip nám nabravoval, že áno, že sú ľudia aj na Facebook, aj na YouTube, ktorí kontrolujú. Hej, ale zároveň aj povedal, že ich je 12. Či je, koľko. no tak ale vidíš, ja stačí na, na by zrušili koľko 12 ktoré. na Európu, no. To ešte chvíľku potrvá, pokiaľ sa... To je to, že to je Nekončia sa ako keby mačka myš, ale tá myš je ďaleko dopredu. Ďaleko, ďaleko dopredu. Mm. Tak ono to do veľkej miery závisí aj od Facebooku a od Google, no? No. Myslíš, myslí, že sa Facebook snaží nejak pracovať na tejto bezpečnosti príspevkov hlavne keď v krajinách, kde začínajú voľby teraz, napríklad u nás? Či aspoň sa nejak pripravuje Facebook, že bude kontrolovať viac tieto politické príspevky a politické reklamy? Že vie, že bude zvýšená aktivita to? No, a Napríklad AFP rozšírilo fakt, fakt čekerov na Slovensku na dvojnásobok, na to dvoch. to vždy tak dobre povedal. To sa nefáčka, príme, Ty to zvojná, vieš predáct, zvojná, zvojná vyzerá... som bola svoje, svoje jo, kapacity dobre, fakt dobré, dobré, na Slovensku. Dobré, ja myslím, teda, a... ty, ja som počul od, od, mnohých ľudí, čo sa vyznajú v tom viac ako ja, že ten Facebook to robí len ako vlastné PR. Že hej! Ale ja neviem, akože neviem, ale že, že si tým chce, chce vylepšiť povesť a ukázať že niečo robí We care, a, keď ale... on, a, a keď on povie že dáme do toho ročnia ja neviem koľko ale tá suma je v jeho rozpočte minimálna že by vedel dávať 10x viac a nikto by si to nevšimol vo Facebooku ale vo svete by si to všimli tým pádom že by to bolo viac overované ale nerobia to, ale toto neviem ani pocit ani vyvratiť, takže to, toto tvrdenie by som nefakt čekoval, lebo neviem. Ja osobne len som to počul. A, tým, a či sa snaží viac? Ja dúfam, že áno. Či si aspoň uvedomujú tú váhu. O, a to Oni to... nie sú hlúpi. Oni nie sú hlúpi, ale, ve, ja... sú hlúpi, ale chcú peniaze z tých no, reklamov. Ale, ale ty, ty si vieš u, uvedomovať tú váhu a ignorovať to. Tieto dve veci si neprotirečia, že... Ty môžeš uh, vedieť, že, uh, že, že je niečo problém a povedať si, ale keď zarábam na to, tak, tak to nechám tak, alebo to nebudem riešiť do tej miery, uh -huh. čo neviem, či je prípad Facebooku. Ale myslím, že budúci rok voľby v Amerike budú sledovať ešte intenzívnejšie ako posledné. Ale sa kampaňuje na Slovensku, lebo ja som si všimol billboardy tým, že nie sú na Facebooku. No brutálne. Tak vôbec Išiel som, som z Komárna, išli sme, no boli sme tam na tá, tá Bela, či čo, ešte polhodinku hodinku za Komárnom. No, a, byla, a, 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 áno, no. áno no. prekrásne. Tak Šato Bela až, až Bratislava, 17 billboardov, billboard Dimeši. A chodia ľudia Kámo, bola, nie, bola, jedna, bola jedna benzinka, kde no. boli dva vedľa seba. No. je pre... isté. Nie, ale nič aspoň, že... A už chceš hej? Sympaťak. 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 Sympaš, no. Ale no tak chodia na také, že na každé slávnosti je nejaká politika Teraz právda, na pohode. Teraz pravda, toto slávnosti a zrazu ano, každý objavil sa, uh, veci pre folklor. boli na východnej. Ale veľmi to ťahali tak, že bol Saska hej, bola na pohode. A oni to ťahajú tak, že liberáli chodia na pohodu. Tak my sa ukážeme, že my ideme na podpolianskej slávnosti, možno ten, ten človek tam bol prvýka v živote, ale chcel ukázať, že, že, že on je iný ako tí liberáli, čo chodia na pohodu mm -hmm. no. Takže to, toto viem, že sa robí pravidelne. Chodí sa však kampaň... aj Pele má dodávku. Ten Peleton, hej, či Peleton. Peleton chodí, povedí, chodí, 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 Sulík, to toto presku... sa... Podľa tko... priesku, Sulík padol v jednom preskom už, už pod 5%. No, záska vyzerá, že nepreleze. A peď, Aj keď tá kampaň je dosť intenzívna. Áno, hovoria, že idú to vyhrať voľby. Pola Telalmis bude mať no. nové priestory na salón, mám pocit. <laughs> <laughs> Príde sa o pár kancelári. no. Takže kampaň sa, ale však to, to, bude, vrchovať v septembri. No toto, že, že, ale nie sa zdá, že sa v kampani. je tak málo. Zorinda v, v septembri to musí byť potom, že masaker. Že tam to bude, to bude že Nej. tam zabude, že každá minúta po minúte bude vyzerať úplne, že... To bude bizar. Na festivaloch, na, na, jarmokoch v lete asi bývajú, nie také, že jarmoky v lete, alebo na jarne. Je, je, je neviem, pravi, že oné, jarmoky september. bývajú v september, vynobrania. Vynobrania bývajú v, v ale no. Tak na vinobraniach bude ľudí. A také tak spiské trhy budú. Čiže takúto kontaktnou kampanu. Tak to sa robí vždy, no. To sa robí Facebookovská to sa robí neviem, ako je účinná, ale my napríklad nefakčikujeme politiku až tak veľmi. teda Facebook neoznačuje politiku ako nepravdivých. My, to môžeme o tom napísať, ale to je tak všetko, lebo ten Facebook to ne, to nezakriem, môžem o tom napísať. A teraz uh, definícia je, že čo je politik, to je otázkou. A teraz je hrozne veľa politikov, lebo ako politik sa ráda každý, kto, kto kandiduje. Čiže máš vlastne 150 ľudí v každej strane. Takže tak, teraz je nejakých 2700 100 nových politikov je do volieb. To je, že, že bol napríklad asistent niekoho v republike, uh -huh. A to sa dalo overovať, lebo to nie je politik, to je, mm. je asi ten poslanca, ale on kandiduje myslím, na nejakom 80 a nejaká priečka. 88? Myslím, že 80, nie, nie, 60, 60, ale 80 Že, Myslím, že 86 alebo 85. že tacem je prvý valený na týchto kandidátkach. Ak tom, sa neprekružkuje, tak je ako, nemá šancu. Mm. Ale ten sa napríklad už potom nevymazáva z toho Facebooku, lebo teda neoznačuje. Lebo je politik a politik má právo šíriť čo chce podľa pravidel Facebooku. To je brutál. Lol? To je brutál. Alebo takto. To je úplne... majú no, to nejak no. Ja ale, ako obyčajný sedlák by som mal mať právo proste na mentálne eskapády, ale človek vo verejnej funkcii alebo žiadajúci o verejnú funkciu by mal byť fakt čekovaný oveľa viacej ako ja, obyčajný sedlač. Človek, tak. ktorý reálne ovplyvňuje veľkú a má ešte áno, aj aj ale, tak, ale, tento fakt, kým potom môžu robiť médiá a všetko možné, ale mala by to robiť mezi, medzinárodná firma. Ich, ich postoj je, že my ako medzinárodná firma nemáme zasahovať dovolieb a toto je zasahovanie dovolieb. No, OK. Ja... Ja, zase, áno, ich postoj, nehovorím, že s tým súhlasím, lebo je ja si... to validný postoj, akože je, to... je to validná pozícia, v ktorej chceš byť, ale, ale aby je, si mohol ja ve povedať, myslím, že... že aj ten mediálny zákon sprostý, čo teraz nutil ľudí registrovať sa kvôli tvorbe videí, tak sa stiahuje na všetkých okrem politikov. No. Všetci musia dávať. Odkiaľ majú peniaze, koľko majú... Ale politici musia aj tak dávať, odkiaľ majú peniaze, nie? No, ale, ale napríklad na, tr na, na to video konkrétne, napríklad, keď robíš, no. vieš, proste, Aha, ale ja. to je... Že prečo sa to netýka politikov Prečo sa základné veci, kde môže niekto, kto rozhoduje o obsahu na internete... A ako je v tomto zákone definovaný politik? To tam nie je. Ja som to čítal iba vo vysvetľujúkach, že netýka sa to politických Lebo... Po, je politik alebo nie je politik starosta dediny. Mm. Alebo kandidát napríklad, kandidát do zastupiteľstva Co v sobranciach To je dobrá otázka. Je už politik? No, mm. to nie je Starosta asi je, lebo je, je, starostá, zvolený, je zvolený, zvolený do úradnej funkcie. Ale kandidát na, do zastupiteľstva... Ja viem teraz mesta. kandidovať za Ane. Fejkovo viem kandidovať za môžeš... PSK na 193. mieste. Nie je parlament rok... Do... Akože nechcem, no Romanov pobieš. To... Nechcem to, chcem to len kvôli tomu, aby sme boli Ach, vynatí z že... týchto veci. No nebudeš vynatý. No keby, že teraz je na kandidátke PSK -ka na 132. mieste, tak mi už je politik. Ale to by sme museli byť my, my ako politická strana. Aha, to by ste museli byť Ježiš, tak kanál -ka. sme už konečne. <laughs> Alebo politická strana, po tej je každá politická strana politickou stranou, aj keď nekandiduje? Má to nebol vlastne ani politická strana tý osobnosti, no. nie? Ty si politická strana, keď on bol hnutie, nie? Keď vyzvieraš podpis a zaregistruješ to ako stranu a zložíš tam tie prachy, ktoré máš. No, Dobre. A nemusíš kandidovať, ale politická strana a, už a si, nie tie, A zložíš tam tie prachy nie viac, ako by si platil za registráciu. Koľko je prachy? <laughs> ja neviem. <laughs> Koľko je prachy za že keď kandiduješ, musíš dávať nejakú kauciu, niekoľko, myslím 18 A tam ja nechcem takto. nikde, no. nie. Že, chcem mať túto vec. Či ti nakoniec neoplatí, či nie je jednoduchšie sa registrovať P P olužičak, ako lúžičak, ako zbierať nie. podpisy. A... Nie, nie, nie. Lebo to registrovať sa ja nemám problém, ale mám problém proste, aby niekto mi hovoril, že koľko máme videný a koľko máme toto a toto. A, toto a to není exaktná vec. Ja neviem, ja neviem napísať, koľko budeme mať videnina na tomto. To proste nemôžem. Odspäť. Čiže ja budem mať... No hej, ale oni ťa potom obvinia, že nás schvál si zavádzal, že 5, keď máš 60 tisíc. Uh -huh. Ja chápem, uh -huh. z ktorej hlúposti v mozgu to vychádza a preto som aj taký, že proste nedáva mi to vôbec myseľ. Oveľa radšej, že by som kľudne zapletil tú stranu, a s tým, že proste nemusím sa nikomu spovedať, ako a čo ja kreatívne tuto alebo náhodne na vlnách vesmíru si fungujem. Mm. Lebo proste tak to je. Vieš, kebyže robím exaktnú vec a viem, že za deň proste preložím 17 strán textu pokiaľ ma boli hlava a môžem toto a tým sa živím, viem exaktne povedať, kebyže vyrábam auta a viem, koľko mi trvá primontovať. Áno, OK, ale, ale ide, nevieš, to, ja... tak to nezáleží od teba. Záleží to od YouTube, od algoritmov, od veci. A proste to je, že veľmi... A to kontrole potom niekde, že akože ti no, dajú pokutu, lebo neviem, si... Neviem, ale, ale je to, mo je to možné. <laughs> A ja sa nechcem dať do pozície, kde mne je to späť nemožné. Možno že... som zarobil ešte aj pokutu. Hey, <laughs> práve, že... Ale príliš veľkú sledovanosť, že... Až, tak sa byť horší, aby si nemal takú sledovanosť. No, to je veľmi dobrý no potom, incentív. Potom na tom nezarobíš, lebo, Le, lebo si vezmi, že aké drahé to je v podstate sa registrovať ešte. Neviem, aké drahé je sa registrovať. Ty zaplatíš nejakých 260 eur za tú prvotnú registráciu no. a potom ti ešte príde ďalšia výzva, že sa musíš registrovať nie len do tohto Audiovizuálneho, ale ty robíš aj podcast. Podcasty patria pod ministerstvo kultúry. Nie pod Sozu. Nie pod, nie pod radu pre mediálne služby a potom ti príde výzva, že sa musíš registrovať do registra partnerov verejného sektora, ktoré môže spraviť iba notár a to stojí ďalších 500 eur. A musíš si to obnovovať každý rok. A ak si veľmi malý kreátor, ako si na to zarobíš? Že teraz si založil firmu, že ideš na YouTube videa... Eur, aby Nemá. si si mohol robiť rozhovory s ľuďmi na, na YouTube, tak akože dotuješ toto. Hm, dobre, a... Jak je tam dané, že si na Slovensku. To bola To Amerike, no? Nie, no? To bola moja prvá otázka. Ne, to bola moja prvá otázka, Shark VPN. Kde sa nahrávajú? Uh, kde sa nahrávajú, alebo strihajú, alebo proste akákoľvek, ak akákoľvek časť procesu na Slovensku, tak sa... Takže to... aj keby, že ty strihaš videa pre Rogena, sme... tak on sa musí registrovať na, na Slovensku. Hej, než to je celkom hej. <laughs> <laughs> vo voľnom čase <laughs> Striháš pre niekoho v zahraničí. Ešte, musel, ešte musel teda bo, svoje ej, že na honorár by si niekomu Ale je, je, to tak, že ak sa editorské alebo dramaturgické rozhodnutie robí na Slovensku, alebo natáča, tak proste... Takže proces... ak, si, ak si ja premyslím niečo tuto a všetko ostatné robím v Rakúsku. No. <laughs> tak lebo, sa musíš registrovať. Lebo editorské rozhodnutie je, že rozmýšľam nad niečím. No, sa tiež prechádzať. sa do Rakúska. A rozmýšľať ja o, že... o robote. O ja robote. Bývam v Kice a išiel som na prechádzku a rozmýšľal som nad tým. To ťa odnaučí hey, bicyklovať. Toto je, toto je že, hey, ak, no, že... že, že prijímať editorské rozhodnutia je... Ja stále ešte som akože no, tak napomedzi z toho, že či naozaj, naozaj sa neoplatí zaplatiť normálneho právnika a napadnúť to. Napadnúť. Ale však, ale však to. Až keď oni ťa napadnú sa môžeš brať. Nie, nie, ja nechcem byť v tej pozícii. Ja chcem, ale ty sa ja... nemôžeš no, ja, byť, chcem preto... byť vútočnej, ja chcem byť v útočnej, samozrejme. Ja chcem byť v pozícii, Sam... keďže prepačte, ja všetko toto viem, ale na, dávam hneď najavo, že toto sa mi nepáči a ja to napadám ako prvý. Nie, že budem ticho sedieť a až keď si ma všimnú toto, to, to, som, to nie, to nie je zodpovedné. Zodpovedné je proste povedať nie, toto je absolútna hluposť. Chodá sa to? Neviem. Dá sa napadnúť ako občan. To je ako keby si napadal, napadal platený daníci, vole. No musí to byť protiústavné, alebo niečo také. No dobre, no, ale neviem, ako, ne? ako občan nevieš napadnúť ani protiústavnosť. No? Všetko to robia poslanci. No tak pani oslanci. poslanci. No pani poslanci sa snažia teda. existovať. teraz. Ne, vám, ale ty ako občan nemôžeš prísť, že tento zákon je protiústavný a títo deviatí ústavní sudcovia teraz zasadnú, lebo Kubo má pocit, že ten zákon no je protiústavný. Oni zasadnú zásad, 20 rokov, akože áno. No, nezasadnú. No nie, my musíme jediné čo, žiaľ, musíme ho dodržiavať a môžeme maximálne kričať a presvedčiť poslancov, aby on no ho by to zahol. to niekto, áno, alebo prezident. Ten, je, neviem, to, neviem musím, a neviem presne, kto posiela a ale za, za akých celý, možností celý, na ústavný paš, Paškvil tento zákon, lebo predpokladám, že to je nejaké neradenie od no. Európskej únie, ale ono to malo platiť na, na veľké portály. No. A na tí, čo uverejňujú obsah. Áno, pre aby, aby, aby tam boli Áno. proste dezolati Áno. vyfiltrovaní. Ale nejaký super tutko to proste na Slovensku zobral takto, že sa no. musia obyčajní ľudia Áno, registrovať. No. A nezávislá osobnosť. No, už prestane Oby, používať užívať asi obyčajní Priatelia sa volajú teraz už, nie? Priatelia sa ľudia, a priatelia. ľudia, a priatelia, no? Obyčajní ľudia a priatelia. Olanp. Ale už si, už si priateľa Ale je pekné. Tam by sa za Borisovi do... páčilo. V koalícii, pán, ne? Však... On musí mať áno, 10 100%. 100%. oni na 7%, oni, nasadím to, oni to, 100%, 100%. to idú posrať tak, ako to posralo PSK minulé voľby. Oľano a priatelia. Oľano a priatelia. obyčajní ľudia ľudia a nezávislí no, a priatelia. <laughs> <laughs> tak no. to je podobné, a keď sa používa. <laughs> to už je ve... ako zlý seriál. No. To je fakt zlý seriál uvidíme, no. Je tam... Tak že predpoved dať voľby je nemožné, lebo je toľko strán okolo 5%, že ty vôbec nevieš, ako bude vyzerať. hej, no. Parlament a takisto, ak by politici dodržali to, čo hovoria s tým, že kto s kým pôjde, s kým nepôjde, tak tam, tam nemôže vzniknúť vláda. Uh -huh. Akože, ak by sa držali toho, čo sa mnohí asi nebudú. Nie nebude. tak Jasne, že nie. nemá ako vzniknúť vláda. Ale ja si, ja si myslím, že jedna z možností nie nereálnych je predčasné voľby veľmi skoro, lebo neznikne vláda. Alebo že vznikne ešte veľmi jedný. nestabilná. No Izrael má 5 volie po sebe. No za 2 roky. Okay. Tože, alebo vznikne vláda, ktorá padne o pol roka napríklad. že tak, že nevznikne stabilná vláda. To je jedna. Z možnosti podľa mňa. A možnosti, ako, že sa spojí tak... Kolár, Smer a fašisti a, a nebudú stabilnou vláda. A o, a o pol roka sa pohádajú a padne to. Ok, to je akože dosť možné. No. Že fašisti ukážu, pri rokovaniach sa budú tváriť, že my nie sme fašisti, ale potom zistia, že prichádzajú o ov, ov, voličov, tak chcú robiť niečo fakt fašistické a Kolár povie, že na tom sme sa nedohodli. Alebo takto niečo. Mm. Ako, nemusí to no, byť na no doť môže dojíť Pelegrini. Zatiaľ každý, s kým bol Fico napríklad, tak mu drží Kejhak. Vždycky mu drží chrbát. Však je, ale Fico padol. Všimol si si. No teraz nie. No padol, no padol ako premiér. No to, jako, asi no. mu až tak nedržali Kejhak. Ale stále mu jeho, jeho kolegovia mu stále držali a on vždycky, keď ide niekto z jeho kolegov do basy, tak tiež mu stále držal. Áno, ale minimálne <laughs> sa stalo to, že odišiel aj Fico, aj Kaliňa. A ja sa vracajú. Áno, sa. ale potom sa začali vyšetrovať mnohé kauzy, ktoré pokračovali aj po roku 2020, sa začali vyšetrovať potom a ako Kalíňak odišiel. Ja som fakt pozitívny, asi môžem. <laughs> akože Koho si super. to zavolali, Krista? Že už je to sa neko... začalo akože bol to malý krok, ale nejaký krok to bol. A stále ne? sa vyšetrujú, nie? Áno, stále sa vyšetrujú. Ja, na toto tiež nie som odborník. Aj kajúcnik ešte funguje, kauza, nie? Toto ja sa vôbec nevýznam. V, v týchto kauzách akože poznám názvy ako dobytkár, mm -hmm. kajúcník, súmrák, ale o čo už tam presne ide, ja, ja som v tom strácam. Takže na to si pozrite. Čak Marek Vagovič tu už bol aj dvakrát, ne? Budeme mať Bardyho asi. áno, Bardyho. Písanie knižky je úplne najťa pič na svete. Koľko už máš strán zo 65 strán poznámok? 112. Koľko je strana? Uh, strana. A ešte mi chýbajú, že... Dovolenka mala 14 dní, mám spracovaných 10, takže ešte 4 dní musím spracovať. Možno nejakých 150 tisíc znakov, nie? Neviem, to som sa už nepozeral. 60. Niekoľko. výkon, strašná robota. To už horšie fakt asi iba robiť komiks. To ti umala inteligencia. To je raz to všetko, čo Podľa mňa, že... Tu máš scenár a nakreslí to ako Marvelovku a za minútu máš... Ale iné seriú, sa blížime k tomu, že vlastne TikTok vyhral teraz napríklad ako sociálna sieť s tým, že má brutálne user-generated obsah. Uh -huh. Za chvíľu sa dostávame, dostaneme do bodu, kedy budeme mať sociálne siete, kde bude len AI generovať obsah. Že ty uh -huh. si proste len vyberieš, že dneska chcem vidieť z tohto žánru a to pozeráš všetko, čo by generoval AI v tom žánru. Áno, zále. áno. Ale pri komiksoch potom podľa mňa akože lebo vieš, ak vieš robiť tie obrázky a vieš teda, že štýl má rveľoviek. Toto keď sa naozaj ešte viac prepracuje, tak ty len dodáš, že táto postava má tieto charakteristiky, vyplníš, neviem, 8 postav dajme tomu a... a v hej, že ja dosily. A rozkresli mi to na obrázky. To mm -hmm. ne, nemôže byť, problém. o rok. Teraz už je ináč, mm? je strašne... Pokročile. Konečne budem vedieť kresliť. Co Sú stále. strašne pokročilé túly teraz, že napríklad nakreslíš 2D obrázok, no, ako keď robíš animovaný komiks alebo niečo, o. len jednu postavičku. A ty si ju vieš, on ti ju 3D prepočíta, keď mm. mu povieš, aby ju prekreslil. Do, v ty úhle. to otáčať v tom hej, komikse V po, podstate len hej. si to nakreslíš 2D spredu? a potom to v tom softveri to otočíš, on to prekreslí. To, čo, to čo sa na výtvarné učilo 3-4 roky len Prezve. ruku <laughs> <laughs> z rôznych uhlov to bude vedieť urobiť hneď. No, tak... Je to, je to super. Či komiksači majú problém. Ja sa strašne teším, že kam sa to posunie s týmto obsahom, lebo sme že čo sa týka obsahu. Komiksači sa netešia. <laughs> to ty čo robia komiksy? My čo čítame? Áno, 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 Ale tam je naozaj otázka potom, že tie autorské práva, keď sa to, tá umelá inteligencia učila na konkrétnom autorovi, či autorské práva na obrázky vytvorené umelou inteligenciou, ktorá sa učila na konkrétnom autorovi, by mal mať ten, kto tam zadal, že nakresli to, alebo ten autor, na ktorom sa to učilo? Ja si nemyslím, že s tým copyrightom tu bude až taký problém v budúcnosti, lebo v podstate to, čo potrebujú všetci, je dobrý model. Uh -huh. To znamená, že uh -huh. dajme tomu, dajme tomu uh, Mišo Ivan, by nakreslil proste krásnu postavičku vyčera ja neviem čoho a nakreslil by ich viac uhlov a naučil by AI na ten model, čo, by, čo nakreslil a to by predával. To by poskytoval ďalej. Aha. A potom, potom ten, kto to bude používať ďalej, že ja potrebujem vytvoriť ilustrácie do knižky na základe tohto modelu od Miša Ivana a, a len si dám, že o, tento večer, nech robí takúto a takúto polohu a nech je tam takýto, takýto background. Bum A mám obrazok, ktorý je od Michala Ivana, ja som mu zaplatil, on to krásne všetko nachystal, vytrénoval a ja som si len zvolil, ako chcem, aby to finálne vyzeralo. Ja si myslím, že takto to bude v budúcnosti vyzerať. Budeme mať len stránky, kde sa predávajú tieto modely kres, kres nakreslených. Vecí. To budú súdy. Nie, to, to na, Slovensku, je... na Slovensku, to Slovensku nula. Na Slovensku. Nula. Znula. Ukradol nie, Vierna niekto vyčera, u, <laughs> <C1> nie, a niekto ukradol <laughs> vyčera a dalo pobehovať po hrade v Bratislavskom. A... Nie, ty, ty, a je... ty artisti <laughs> sa to musia proste naučiť. Oni, oni ak sa naučia uh, robiť tie modely pre ostatných ľudí, tak proste sa to žiaľ bude kradnúť. Áno, ale je potom bude... je ešte aj argument ďalší, že však aj bežný umelec sa učil na Michelangelovi a Michelangelovi ano, neposiela no, nič. Neposiela mu no. Ale že... zase... Ke... No, to je najlepšia korytnačka. <laughs> <laughs> ale keby teraz prestali umelci robiť a AI by sa musela učiť len na tom starom, tak nikdy nič nové nevznikne a ak by vzniklo, tak by sa musela učiť sama na sebe a už to nebude také, ako keby sa učila od ľudí Ujde. Je to také, že... že... Musí sa učiť zatiaľ, kým, je to... kým, kým sú stále ľudia kvalitnejší, tak sa musí učiť od ľudí. Až keď by bola umelá inteligencia kvalitnejšia. Takže tak najbližší je... rok. Ajme tomu. Uh -huh. <laughs> A vy viete napríklad riešiť aj takéto základné, že Photoshopy napríklad? Vieš aj to riešiť, či na to tiež potrebuješ originál fotky? Alebo ti stačí, že fotka v príspevku, ktorú ty vieš nejako tak James Bondovať a rozložiť na vrstvy. Sú nástroje, ktoré ti vedia ukázať, že sa hýbalo s fotkou, alebo bola... nejaká mriežka, ktorá má ktorú má každá fotku je narušená. Keď zväčšuješ nos, tak niečo. Naťahuješ Aha. tak to vieš. Ale zároveň, keď napríklad už toho upraveného urobíš print screen, tak už to nezistíš, že to bolo upravované. Alebo ak to hodí na Facebook, už je to ťažšie. Akože okay. vieš veľmi ľahko... Nemusíš mať originál, ale... vieš veľmi ľahko zahmliť tie úpravy. OK, jasné. Ale, ale šestka stiahneš a vyuploadneš fotku. Toto. Ale už je to úplne niečo iné. Tým áno, tým... lebo keď si to predstavíš, zjednodušenie každý obrazok je v podstate mriežka, keď máš bodky inej farby, hej? Keď natiahneš niekomu nos, tak vidíš, že na tom mriežka je Ale keď už urobíš print screen s tým natiahnutým nosom, tak to už je nová mriežka. Áno, áno. A tá už je je pravidelná. A to som si ale brutálne. Ale takto funguje zhruba. Takto funguje si to. Tak jak na počítači, keď vidíš, to je v podstate mriška. A No a potom pod tým print to už nevidíš. A to je len najjednoduchšia vec, že zkrátka že úpravený obrázok si sprint screenovať a dať ako nový obrázok. Ale potom už... Že je to ťažko. No je dobre mať, mať originál, ale tam tiež je dobre ukázať, kde, sa čo menilo a dokázať, že ktorý z tých dvoch je originál. Ve to ma tiež napadlo. Niekto ti môže povedať, že bola fotografia, kde Čaputova má väčší nos. Áno. A aj Niekto povie, ale to niekto je zmenšil nos v skutočnosti. Všade, všade je ja, ja som ju naozaj odfotil a toto, čo vy ukazujete, že ja som to zväčšil z tohto, no ne, ne, ne. Takže je dobré to, to vedieť dokázať, no? A preto je dobre, mať napríklad originál, kde sú tie metadáta, ktoré hovoria, kedy vznikla fotka. No ale vy, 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 vy kedy sa vy dostanete k nejakému originálu, však práve že málo kto ti uploadne na Facebook. No nie, ale vieš napríklad dosloviť toho fotografa, aby ti to poslal. Uh -huh. Napríklad Robo robil raz tak, že keď bol premiér na Ukrajine. Kto je? Náš? Náš. Heger v Buči. A na Facebookoch sa, sa šírilo, že je to Photoshop. Uh -huh. Že on tam nebol alebo nebol pri tej niečo. A on poprosil toho, kto bol s premiérom a on poslal rovno tú fotku z mobilu. Uh -huh. A tam boli údaje o tom, že čas, takže, takže pásmo časové tam uh -huh. bolo. Miesto myslím, že nebolo, ale bolo jasné, že to, že to je originál. Že skratka, že... Uh -huh. V tom čase to, to vzniklo. To je dobré, keď sa vieš dosiť k originálu, keď vieš nájsť toho fotografa, aby ti poslal to ešte s dátami. lebo na Facebooku to nemáš. No. Ale keď niekto fotku upraví a postní a ty máš prístup iba k tomu, tak to ťažko. Áno. Najmä keď to už tú mriežku už, už, už vyrovná. Nie je to ľahké. Preto, <laughs> preto sa to tak šíri, ale zober si, koľko ľudí minia energiu na to, aby odrbal niekoho, ne? Fascinuje. Strašno veľa. No a že... to musíš tak tedy povedať, že by si ľudia mohli uvedomiť, že to asi nebude niekto robiť len tak zadarmo a bude musieť dostávať od niekoho nejaké Ale že je... ten, čo a tomu ty verí... Vezmi, no? tých 200 už, Ale ten, čo tomu to je strašne verí, život. Ja mám to, skúsenosť s tým, že, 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 že nejde tomu verí a ty mu aj vyvrátiš nejakú vec a on ti povie, že no ale čo toto? A ty akože nemáš energiu vyvrátať osoba. každý fakt. Teraz 10 vecí po sebe. Ja, človek dúfa, že keď mu jednu vyvrátiš, tak si uvedomíš, že asi má zlé zdroje informácií mm. a prestane im veriť, alebo si ešte lepšie hovorí, ale títo ľudia... Je to... vidno, že nepoznáš Lužinovú no. rodinnú konverzačnú fintu? Aha. Sohlasím. Aha. So všetkým sohlasím. Mm -hmm. Prejde človek, ten Fico, on je najlepší na svete. <laughs> hej, súhlasím s tebou, mega jasné striko, jasné. Ja mám, ja mám na to iné slovičko, a to slovičko je dobre. No, potom dojde druhý, že ten Fico je strašný. No, jazdol, a no, no, sú, súhlasím, ináč chceš stretnúť moju striku? No, ja a <laughs> ich. Mami. Ja sa vám, obovi sú, obo, s oboma súhlasím. Absolútne hej. súhlasím, chalení, neoveríte, na 100%, to není, že 50-50. Každý na 100. mm <laughs> Debatujte. <laughs> Základ je. Idem vlastne. urobiť kura. <laughs> dobrý taký Mediátor. moderátor do diskusie. Nevieš, no. že by bolo tak sobotná relácia pán Danko, súhlasím. Pravdu pravdomáte, Musíme vystúpiť z NATO. Čo? Pán Sulik, Áno, výborne, to jedno výborne, z výborne. Teraz byť druhá strana, výborne. Dá sa mi, že RTVS takú máš. A on to, to, to robí potichu. On súhlasí po, potichu. Ale no... Ten je ten, bože... Nie, ale to je najlepšia vec. Ale hlavne, akože to je čisto rodina záležitosť. Proste rodina je tá, vieš, alebo taká fakty blízky kamaráti, s ktorými vieš, že budeš do konca života, mm. tak proste tam to nemá zmysel. Ale ja Málo ja, kapel, kedy že, to má zmysel. Že, ja súhlasím. Že, ja. Že na čo to potom vyťahujú? Akože? Tak lebo je to konverzačný pís. Je to že to je to, čo sa robí. ale počas si o politike, väčšina, o to... väčšina si povie len súhlasím, tak asi to je dosť neúspešný konverzačný pís. len, že málo ľudí to používa. Veľa ľudí sa zadrapne a začne sa rozprávať. Aha, tak to nie, to nemá zmysel. Preto ja, je, toto je jedinečná vec, ktorú ja ponúkam do sveta. Čím viac ľudí toto bude používať, tým menej bude hádok na svadbách, na karoch, na tom. Pokiaľ každému starému chrunovi povie, plne súhlasím. Bože, Masz uplną prawdę. Ale nie zaczniesz jeszcze więcej rozprawać? Co? Jako, że jeszcze dalsze... Zacznę tak czytać. Lebo ty myślisz, że chcesz wiedzieć więcej. Jako, mm, że może być, dalej, to o wiele lepsze, jako być a konfrontacji. Aj toto. A jeszcze sądzi, ale i to, a jeszcze i to, to ci. No, no, po, jasne. to, to nie stawa? Mm, Dona szalat procenta. <laughs> <laughs> I'm in charge of the kitchen. <laughs> tak. No. <laughs> to, wiesz, jako... Uh, toto, toto je taká halus že vlastne. A na toto ja napríklad čakám, kedy konečne my pôjdeme do full target, aj keď Slovensko je malé na to, ale dne by sa to páčilo sem tam vidieť. absolútny target. To, že Fico, jak teraz už ide bez hamby, mm. že, že flip flap z do dňa na deň, mm. tak urobiť to naozaj už reál. Ty, bude, on bude mať dve videá. Jedno bude o tom, ako chceme proeurópsky fungovať a budeme a budeme takýto a ideme tam smerom na západ, ktorý sa ukáže mne. Hmm. A budeme mať druhé také isté video, kde bude joj, joj, na východ, joj, Rusko, otrhneme sa anti na to, anti toto, anti Európa, ktoré sa bude púšťať proste Vezpno, tomu, kto hey, chce. Na, hey. to. na telegrame. A <rý> pôjdu naraz. A keď a, sa ho spýtaš na tlačovke, prosím. tak povie, ale prosím vás, to je kampan, to teraz sa nejdeme rozprávať, ne, čo robíme v kampani. Niečo podobné. A ja, na jar 2016 Johnson Boris, Boris Johnson, ano. povedal, že ja pondelok predstavím svoju víziu, či som za Brexit, alebo nie som za Brexit. On napísal dva komentára. Normálne vyargumentoval jedno, druhé a potom sa rozhodol, ktorý pošle. <laughs> Eko, on to oznámil komentárom, nekým, no, že on, ale, tá, okay, ale on napísal ale, dva. Ale on to napísal to je normál, dva. že toto je Roger Stone, to je to, čo sa hey, bude no. normálne robiť. Ty, na jednom, na, proste, a bude to už normálne ako súčasť kampane otvorene sa povie, že hej, my, my ideme po voličovi, ano. Čo je na tom zle, že chceme zastupovať čo najviac ľudí a čo najviac Ale to je, akože, oni, to je, to je základ populist, populizmu, že, že ľud vie a, a ja len argumentujem v no, ale ľudu. Pre, preto bedele... hovorím to, čo oni chcú, lebo to je vrchol ale... demokracie, je keď konáš to, čo ľudia chcú. Ale budeš kľudne no, zastupovať takže. dve protirečiace sa skupiť. Lebo ľud to si môže protirečiť. Ja? Áno, ľud je Lúc? veľký. Lúc? Teraz som, môže som si uvedomil, že vlastne to je vyústené praktické Lužinovej rodiny konverzačnej finty. Áno. <laughs> že, že Fico bude mať kampaň, ktorá bude, že súhlasím, s vami Alebo si ju robíš... No tak... Dobre, hoci to môže, ale, ale robotista nemôže zobrať. Robo... Ale strany no, tak no. fungujú, že si, že si robia prieskum a zrazu argumentujú tak, ako... Čo je teraz v To je napríklad vidno v Česku no pri, Ale vždy sa snažíš ešte jeden jeden program. Vieš mm. čo? Teraz prečo neurobiť každému jednému dám si presne do toho ejaka, to no. zadám si, dám si máme 10 tisíc typov ľudí až dajme tomu. No, a, každé... a na každého si robím hey, vlastný volebný program, program no? ktorý sa len jemu dostane. Ano. Uj, uj, uj. Ale taký napríklad Babi Česku začínal že my sme propodnikateľská taká pravicová strana potom išiel do vlády s komunistami, tak bol veľmi lavicový. ČSSD úplne vymazal. V Európe boli medzi liberálmi a ešte sú, a teraz tí poslanci, že čo? A teraz je, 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 Orbán, je Babiš, ako keby Orbán, že sme konzervatívni, a tí liberálni poslanci v Európskom parlamente, že čo? My? My sme konzervatívni, tak odišli od neho. A, a ten Babiš, Katko, za 10 rokov prešiel asi 4 verzie, ale išiel úplne, že lavica až ku komunizmom v tom rozdávaní niekedy, teraz je ako Orbán, konzervatívny sú zrazu, začínal ako liberál a to, to si za úplne krátky čas, že ako išiel prieskum a potreboval sa vyhraniť A aj naže Fico, ale to je príbeh na 30 rokov pri Ficovi. On tiež začínal ako niekto ako Tony Blair, Tretia cesta. Áno, Aj, vlastne, no. Ani lavica, ani pravica. Áno. Tak, však. tak vznikal smer, lebo tam bol priestor. A, a teraz už SSD, smer SSD. Sú rýchlejší. Sú rýchlejší. Oveľa, Sú rýchlejší. Rýchlejší. Oveľa vykonejšie. Oveľa vykonejšie. <laughs> tak sa prežerú tým rozpočtom. <laughs> ako, že keď musíš z dô... a zdôrazniť, že Slovenská sociálna Súkaj, demokracia, demokracia tak naznačuje, že nie si celkom sociálna demokracia. No. Je si musí. taká slovenská. <laughs> <si laughs> taká slovenská verzia sociálnej demokracie. <laughs> ja, tak Artur, má teraz, taká, je, taká. Artur má teraz takú veľmi zvláštnu formu komunizmu napríklad, čo sa týka hračiek a týchto vecí, že všetko je všetkých, ale všetko je aj on. Jeho. Všetci sú on. Aha, čo čo so. znamená, že ako náhle proste, že všetky hračky sú všetkých, ale v podstate on hrá absolútny príjem. že ale všetci v prvom rade som ja. Aha. Som ja, to je veľmi dôležité. To je tiež taká veľmi zvláštna Slovenska. Mm. <laughs> ale hlas má, V názve sociálnom demokracie. Áno, ale nie SSD. SSD ale nie má. Pomalšiu. Iba, iba hej, hej, vidíš to aj na tých výkonu. <laughs> no. no. Ale všetci sme sa báli, že smer prejde z SD na HD a on prišiel no, na SSD. No na <laughs> SSD 4K bude na mocne, nie? <laughs> <laughs> a no, ale neviem, čo to zkrátka bude znamenať. A ešte najhoršie, že PS je iba PS. Ani ne PS5, ani PS1. To je ešte to najprvšie PS. Však boli tri... Začínaš od koreňov. Boli 3 boli kotleba, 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 nie? A teraz budú 4K, no bude. Kotleba, no. kotleba, kot... tak to tam bude. No dobre, môžeme končiť, chlapci. Na túto veselú notu zase. <laughs> Ale bolo to pozitívnejšie ako inokedy. Bolo to. Áno, no, mohol to Arpač, Aké máš tričko veľké? XXL. No dobre, tak nejaké. Urob no, záver. No ja jasne, povedz niečo ľudkom. Odkažím oh, niečo. Ne. Bude dobre. Spolu to zvládneme. Oh, ľudia, nestrácajte nádej. No. Ako voľby môžu dopadnúť zle, ale nemusia nutne. A ja ste tam hrozně, to veľa ľudí, ktorí sú takí, že už to môže dopadnúť zle, alebo ešte horšie a kam sa odsťahujeme a tak, ale my nevieme, ako to dopadne, tak môžeme ešte dúfať a smediť niečo možno. No ty sa môžeš odstahovať, my nie. My sme viazaní jazykom. Ja budem navždy žiť na Slovensku. A ja ako no, novinár píšu po slovensky. Ale čo a po anglicky! anglicky. A to ty potom prekladám proste, do Slovensky. Ale ty si jeden e-mail od toho, aby si robil hoju bojujú, v ono je. Co si proste, ja? <sík> <sík> Čo si? Pôj, jazykov, akože Pre novinárov je to tiež, lebo ty nikdy nebudeš vedieť tak anglicky ako angličan, ktorý píše pre Guardian. Vieš, ty sa môžeš naučiť anglicky. Tak budeš písať pre nejaké menšie médiá. Ale nebudeš no. vedieť tie všetky frázy a synonymá všetky. A to akože to sa nikdy nenaučíš celkom úplne, ne? Jo. Ja, preto to po, po tom, anglicky. Ale ináč, ja som pozeral nejaký, Stand-up francúz a v angličtine, do -a? a teraz jeden taký dobrý, že Srb, alebo, alebo tiež z naši taký východnár, ale len hovorí o tom, že ako smiešný anglický jazyk, a veľmi je to smiešné všetko. To, ale to je taký témový, že to už Hej. druhý diel už neurobí. To je také, že vie spra viem spraviť to toho dobrú tricinu, ale akože čo potom viac. Tak je Islandiana som tuším videl tiež, že to bolo v angličtine. Hm. Ale ten je výborný. Je jeden Islandia na Netflixe, ktorý je že výborný. Ale to je normálne proste rozpráva. Fakt po anglicky. Tak oni vedia. S prizvukom, so všetkým, ale proste akože gramaticky excelentne. No, tak aj pre novinárov je, je, je to dosť obmedzujúce, ke, keď to tak zoberieš. Páči sa mi, ako obidva máme letné sandálky a Gabo došiel normálne v, v tom istom, čo v zime chodí. Toto sú tie isté topanky, čo má v zime. Tie isté ponožky. Lebo som sprátil a vý... do nedávne však ty si chodil nozi. také, že si mal len gumičky. A táto je na čo? No. to je na dlhé šnurky. Uh, no, ešte tam môžem dať šnurku. No, kam dáš potom, že to máš potom cez nohu? Nie, dobré to je. Že to ide dosť cez nohu? <laughs> kam máš to tu, kamo, tú dieru Asi, máš tu. Kadeľ ty potom si musíš... Pri to si musíš no, privrtať. som moje barefootové kristusky, teraz zobral si ich malý Dunaj ako daň mm. na sklave tento víkend. 50 eurový aspoň. O 60. Ide o to po <laughs> Kristus hlása chudobu a ty máš kristusky za 60 eur. No a s nečistým plastom. To boli plastové? Gúmené. No, to fuj. Takou ujú. šnúrkou, rolete, teraz ryby budú chodiť v Kristuske. <laughs> Hej, niekde tam je sumec na že ty kok, To je jaká zmena? <laughs> oh! <laughs> to je oh, To je iné. Pane Ježiš, ja si cítim plutvých samostatné končeky je tam, To je neuveriteľné. To je aký, no? <laughs> vieš, ak som sa dorezal mušlu minulý týždeň? Not anymore. <laughs> no, víš to. Dávam no. ti zimnú čiapku, tak to v lete, Ďakujem. lebo nemám... Lebo už nemá, aby trička. sa ti hodila <laughs> ku gabovým botám. Vieš, tu aj minulos som dopadol do takisto, ale to bola iná, iná čiapka. <laughs> tak Český, máš potrebe má, má, čapice. Máš morské šteniatka. Hej, hej, predtým som mal uzivčak, tak ich budem obmieniať. Áno, už, aby, už len nech zima príde. Ďakujem ti krásne. Máme, že máme, máme Ďakujem za pozvanie. Ahoj, pane. Jo, drž sa, odhaluj ho, ak si pre Francúzov. A vidíme a sa všetko na všetko budúce. Písať.